U nás najväčší problém, čo sa vraj deje na niektorých častiach Slovenska, sú medvede. Takže hej. Ani poriadne neviem už kto je ktorý. Nemôžu so sebou nosiť také menovky. To je slie. Mohol by im dávať čiapky s menami. A nepotrebujeme vidieť zblízka. Som spravil mobilnej kampane. Ak nám vystane čas, tak aj na denníka plus jeden deň a týždenníka plus 7 dní. Zároveň by som veľmi rád privítal aj publikum tuto v AC Hoteli Marriott v Bratislave, ktorí ste prišli na túto debatu. Verím, že ste zvedaví a verím, že budete mať aj svoje otázky, pretože niekoľkokrát počas tejto diskusie dostanete priestor položiť otázku. Už vopred poprosím, aby boli tie otázky stručné, jasne formulované a na konkrétneho politika. To znamená, nie spôsobom, že jedna otázka pre všetkých politikov, aby sme naozaj pre krátko času. Tá diskusia bude trvať 90, presne 90 minút, tak aby sme zbytočne sa nezdržiavali, tak rovno začneme. Dovoľte, aby som privítal teda mojich dnešných hostí. Robert Fico, Smer, Slovenská sociálna demokracia. Dobrý podvečer. Ten vyhráva, bohužiaľ. Michal Šimečka, Progresívne Slovensko. Dobrý večer. Peter, a ty dúfam, že sa dostanú. Príjemný hlas, sociálna demokracia. Ďakujem. Boris Kolár, Sme rodina. Richard Sulík, Saska. Kolár, to Sme rodina. A Andrej Danko, Slovenská národná strana. Aj vám príjemný večer alebo podvečer. Páni, na mikrofóny vás potom poprosím. Môžete si potom zobrať do ruky. Pretože tá prvá otázka pôjde jedna, prvá a pre všetkých. A poprosím naozaj veľmi takú stručnú odpoveď, takú rozbehovú. Pretože chcem sa vás opýtať, čo je podľa vás, pôjdeme za radom, čo je podľa vás momentálne na Slovensku jeden najväčší problém, ktorý vy chcete riešiť hneď po voľbách? Pán Fico. Typujem, že tam určite raz spomenú LGBT. Predovšetkým to je spôsob, akým doterajšia vláda nereagovala na tempo zdražovania, preto nová vláda musí prijať celý rad opatrení, ktoré zastavia prudký nárast inflácie a samozrejme vláda musí rovnako prijať opatrenia, ktoré budú chrániť predovšetkým držiteľov hypotekárnych úverov, pretože je ďalšia informácia, že Európska centrálna banka bude zdvíhať základnú úrokovú sadzbu. Čiže hovoríme o sociálnej oblasti, áno, o chudobe. Určite, je to určite chudoba. Je to sociálna oblasť, no ale najmä tá krajina potrebuje pokoj a kľud, musíme zastabilizovať situáciu a dať ľuďom nádej, že dá sa to robiť aj inak profesionálne a nie v takom chaose a amatérizme, ako sme to videli za ostatné 3 roky. Ďakujem pekne, pán Šimečka. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým pekný večer. Tri základné veci my vnímame. Za prvé, naštartovať ekonomiku, lebo Slovensko posledné roky stagnuje. A potrebujeme, aby rástla aj reálna životná úroveň ľudí vzhľadom na infláciu. Hovoríte tri veci, ja vás naozaj. Druhá vec, zdravotníctvo. Taký jeden najväčší problém, keď ste vypichli, povedal, že čo je pre vás. Naštartovať ekonomiku, by som povedal. Ďakujem pekne, pán Pellegrini. Ja sa stotožním s predrečníkom, že je to zlá sociálna situácia a nízka životná úroveň, alebo zhoršujúca sa, žiaľ, životná úroveň občanov Slovenskej republiky. Slovensko začalo dokonca cúvať a vôbec sa nepribližovať k priemernej životnej úrovni Európskej únie a preto prvé opatrenia vlády musia okamžite ísť smerom do sociálnej oblasti a samozrejme ceny potravín, garancia dobrých, stabilných cien, energií a všetko to, čo s tým súvisí, jednoducho mať pripravenú okamžite takú tú zdravú sociálnu sieť, aby nám cez ňu neprepadali ľudia, ktorí potom naozaj žijú veľmi ťažké osudy a oni nemôžu čakať na nejaké spasenie, kým sa pozviecha ekonomika, to je beh na dlhé trate, vláda musí okamžite konať. Ďakujem veľmi pekne, samozrejme tie aspekty rozoberieme. Pán Kolár, Sme rodina, akú má prioritu? Pozrite, mať rodinu. Pozrieme, že môžem povedať takisto, naša priorita je ceny potravín, strecha nad hlavou a samozrejme bývanie, hypotéky, vysoké úroky, ale musím povedať, že toto sa nebude dať urobiť, pokiaľ bude polarizovaná a rozoštvaná spoločnosť. My ju máme rozoštvanú na všetkom. Pomáhať Ukrajine, áno, nie. Kupovať americké stíhačky, áno, nie. Pomáhať alebo brať z Ruska plyn, áno, nie. Na všetkom COVID, áno, nie. Očkovať sa, áno, nie. COVID nemá na výber, áno, nie, pretože ten tu proste je.
tým sa máme zmieriť. To je, tam nie je, áno, nie, to tam proste je a rieš a zmier sa. My máme rozoštvanú úplne na všetkom spoločnosť a väčšinou o chaose rozprávajú ľudia, ktorí najviac polarizujú a najviac rozoštvali spoločnosť. Treba ju upokojiť, ukludniť a venovať sa v prvom rade sociálnym témam, ale ruka v ruke s ekonomikou, aby to bolo z čoho platiť. Ďakujem pekne. Pán Sulík, Saska. Dobrý večer ešte raz. No zdravotníctvo je najväčší problém. Tie ceny potravín, oni sú vysoké, rastú, ale predsa len tá inflácia už je na ústupe. Hypotéky, áno, budú problém, ale pre veľmi malú časť obyvateľstva. A tam, jasne, treba nájsť riešenie, my sme nejaké predstavili. To, čo ja vnímam ako naozaj, kde vláda vie veľmi rýchlo riešiť, je zdravotníctvo. Týka sa to všetkých ľudí, no a s tým ide ruka v ruke ten ekonomický rast, lebo zdravotníctvo je do veľkej miery otázkou peňazí. Ďakujem veľmi pekne. A to kolo uzavrie teda Andrej Danko a priorita Slovenskej národnej strany po voľbách. Ja som spájal ľudí, aby Sulík, Matovič, Kolár skončili a Šimečka sa nedostal k moci. Môj cieľ je, aby vznikla vláda, nie amatérov, ale odborníkov, aby sa problémy, ktoré sú v spoločnosti, riešili. Aby nedochádzalo k zneužívaniu štátnej moci, aby Matovič nepredvádzal to, čo tu predvádzal. A dnes, aj keď... Sa rád bije, nechaj ho. Často hovorím, že Boris Pilár je v súkromí Kaligula a v politike Pilát, tak... Poprosím slovensky hovoriť. Je to pre mňa symbol človeka, ktorý jednoducho tomuto celému asistoval. Vy ste to tak osobne poňali. Keďže teda, som mu kanceláriu odovzdával, tak by som mu ju veľmi rád zobral. To je môj cieľ. Z toho ekonomického hľadiska možno, keď aj páni sa vedeli... Samozrejme, ak vznikne silná vláda, prvý cieľ by mal byť sociálna pomoc, riešenie hypoték, riešenie dôchodkov, zastavili autom na zdvíhanie dôchodkov. Je dôležité... Áno, ešte dôchodky, keď mladí nemajú ako pracovať na tie dôchodky. Dôležité sa zaoberať tým, čo sú tu rôzne výzvy, pretože pri Ukrajine ja som zastanca, pomáhajme, ale určite nedodávajme zbrane, ale správajme sa hrdo, pretože to, čo predvádza aj premiér Ódor, je naozaj vo vzťahu k Slovensku také ponižovanie, ako nevedieť riešiť žiaden problém, vrátane aspoň otvoriť diskusiu aj o migrantov a mnohých pekne. Iných. Dobre, usme, to sú veci, ďaleko. Kedy vidíme, že Slovensko potrebuje zmenu, dialog a potrebuje hlavne rozumnú vládu. Ďakujem veľmi pekne, pani, za to úvodné kolo. Pochopiteľne v tých vašich ďalších reakciách už môžete reagovať na svojich predrečníkov alebo tých, ktorí po vás rečnili. Ale keď hovoríme o sociálnom štáte, lebo toto zaznievalo asi najviac, že potrebné je bojovať s chudobou, s vysokou infláciou a podobne, bude potrebná aj konsolidácia verejných financií. No, ak my Češi dávame im zbrania, nebudeme mať nic. ...a dosť výrazná... Je to tvoj názor. To znamená, samozrejme, pred voľbami to nie je ľúbivé hovoriť o škrtoch, ale tie škrty budú musieť zrejme prísť. Pán Šimečka, kde si viete predstaviť škrtať na budúci rok? Jednak s tým, ako musí rásť ekonomika, tak to samozrejme pomôže aj pri tej fiškálnej konsolidácii, ale nie je to zaručené, nie je to jediná vec. Nejaké škrty nám stanovuje zákon, ktorý bude platiť od 1. januára 2024. Myslím, že to je tá úplne minimálna úroveň 0,5 štrukturálneho deficitu. Ďalej, myslím si, že dlhodobo je takýto stav verejných financií neudržateľný. Je jeden z najhorších v Európskej únii. Kde škrtať, lebo nám je tá otázka priama. Je množstvo úspor, ktoré sa dajú urobiť a mimochodom hodnota... No poďte v Česko, zoberte školám. Peniaze vo všetkom, čo štát robí, je pre nás mimoriadne dôležitá, aby sme efektívne vynakladali peniaze, ktoré máme. Je to množstvo dotácií, ktoré sú neefektívne, napríklad na fosílne palivá. Je to množstvo vecí aj vo verejnej správe, ktoré sa dajú. Ale kde chceš odobrať, nie pridať? A zároveň, a to hovorím úplne otvorene, aj keď viem, že to nie je populárne, tak dlhodobo je neudržateľná takto plošná pomoc, ako ju nastavili Igor Matovič v rodinnom balíčku. Ale aj čo sa týka energií, to je neudržateľné dlhodobo dopredu a tá pomoc musí byť adresná. A je... Keď nevieš odpovedať, tak to zahováraj. Zahováraj. Akože teraz mi to reálne tak príde, lebo nevie podať presne, tak to zahovára, že ej, ú, tam a tu a toto. Tak sa to nerobí, no. To aj niečo, čo je spôsob, ako usporiť peniaze. Dobre, jednoduchá otázka, jednoduchá odpoveď. Ale tak v politike nemáš jednoduchú odpoveď, tam máš všetko možné okolo.
Tak keď odpovedáš z geografie a nevieš, ktoré mesto, tak povieš, no to je mesto okolo toho a toho a to deje sa tam toto a toto a možno by sa tam mohlo diať toto, ale nedieje sa tam toto. Je to téma naozaj či adresná alebo plošná pomoc? Vieme, že je to požiadavka Európskej komisie na rok 2024, aby boli v jednotlivých krajinách teda tie pomoci adresnejšie. Pán Pellegrini, zareagujte na to, čo si vy myslíte o tých opatreniach, ktoré sú momentálne? Ste za prípadne niektoré rušenie alebo by som povedal optimalizáciu? Konsolidácia musí samozrejme zodpovedať tempu, alebo musí to tempo zodpovedať aktuálnemu stavu životnej úrovne slovenských občanov, musí zodpovedať stavu slovenskej ekonomiky. My nemôžeme teraz prehnanými škrtmi tú ekonomiku zabrzdiť, alebo nedaj Bože ju ešte vyškrtať až do nejakej recesie. A zároveň máme obrovské množstvo obligatórnych povinných výdavkov v sociálnej oblasti, ktoré my nemienime v hlase škrtať a jednoducho tam jednoducho tade cesta nepôjde. My musíme naopak, dokonca ešte aj na úkor zvýšeného deficitu, primerane, ale samozrejme oznámeného, zdôvodneného, investovať. Ja som presvedčený, že minimálne 1% hrubého domáceho produktu nad rámec konsolidácie treba investovať do slovenských regiónov, to je 1,1-1,2 miliardy eur. Aby sme tak pomohli rozhýbať ekonomiku a popri eurofondoch a pláne obnovy, to musia byť verejné zdroje, pretože... Áno, ale viete, ten deficit nie je dlho... Stopne vás oboch. Širo, zmenil si mi kategóriu. ...dobu udržateľný, niektoré strany, predstavili nejaký plán, ako pozrite, konsolidovať. Viete, ja mám ešte tu možnosť... A vy hovoríte ešte nad rámec. Ako hej? Bývalý premiér, a je tu aj ďalší premiér, my sme ako sociálno-demokratické vlády konsolidovali a my sme Slovensko doviedli k najnižšiemu deficitu v histórii a posledný deficit mojej vlády bol jedna... Mám sa zmeniť? Na celá. Širo si chce vychutnať voľby, ale nemôže, lebo je môj editor. That's fucking reality. Teda, voľby, bože, debaty. No ak to bude rýchlejšie? Ja neviem, či to bude rýchlejšie. Myslíš, že to bude rýchlejšie? Čo to mám dať? Správy a politika. Poď do mňa. A 13% HDP, veľmi blízko už vyrovnanému rozpočtu, takže my vieme zhruba, ako narábať s verejnými zdrojmi a preto nebudem vám tu sľubovať niečo, čo sa spraviť nedá, pretože napríklad ak hodnota za peniaze, ako hovorí pán Šimečka, preveruje hodnotu projektov a hľadá tam úspory, no tak viete, to môžete urobiť vtedy, keď prehodnotíte verejné investície, ale pozrite sa, pán predseda Šimečka, aký boli verejné investície z verejných zdrojov minulý rok? Žiadne. Boli to len eurofondy a len plán obnovy. Čiže tento štát na investíciách verejných ani nemá kde ušetriť, pretože ich ani nerobí, pretože my sme si v minulosti odvykli používať verejné zdroje ako investície. Čiže konsolidácia musí, ešte raz, konsolidácia musí byť taká, aby nám nepriškrtila ekonomiku a neexistuje, aby zasiahla výrazne do kvality života občanov tejto krajiny. Je to veľmi častý argument práve, že Smer SD teda dokázal šetriť pred rokom 2020, ale tá ekonomická prognoza, respektive situácia bola úplne iná, ako je momentálne. To nie je pravda. Tak skúste na to zareagovať, predstav ste to násobný premiérom. Napriek covidu Slovensko malo stále hospodársky rast, oni sa nemôžu vyhovárať na to, že by tu nebol hospodársky rast. Ale dva základné fakty, na ktoré zabúdame. Kde bol hospodársky rast? My tu hovoríme o sociálnom štáte ako nejakom výmysle ľavičiarov. Ale sociálny štát to je ústavný príkaz. Ústava Slovenskej republiky hovorí veľmi jasne, že Slovensko musí byť sociálne a ekologicky orientovaná trhová ekonomika. Po druhé pripomínam, že keď som odchádzal z pozície premiéra, tak bol deficit 0,7%, teraz sa blíži k 7%, teda 10-krát viac. A na hlavu bol dlh 8,5 tisíc eur,
teraz je to 12 000 eur. A oni sa tešia, si myslia, že keď postaví teraz ľavica novú vládu, že si to vyžerieme, lebo každý nám odporúča, že musíte 4% z tých 7% dať dole, čo je 4,4 miliardy, čo je v podstate nemožné. Preto oznamujem veľmi jasne a otvorene. Zabudnime na vyrovnaný rozpočet v rokoch 2023 až 2027. Jednoducho to nie je možné, poprvé. Po druhé hovorím veľmi jasne, tempo konsolidácie, sme to už oznámili nedávno, 0,5%. Po tretie... Širo, počúvaš to? Žiadne Pokémon kartičky už nebudú. Musí byť nastavená solidarita. Už budú 120 eur. ...ta bohatých s chudobnými. My tu používame ako príklad bankového odvodu. Ak majú mať banky miliardu čistý zisk, tak polovičku im z toho zoberieme. A dodám ešte aj to, aby bolo úplne jasné, nebudeme zvyšovať zbrojené výdavky v žiadnom prípade. Naopak, to, čo dnes je v rezorte ministerstva obrany, chceme použiť aj na rekonštrukciu mostov, lebo to je dôležitá infraštruktúra. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme... Kde si nabral z toho rekonštrukciu mostov? Akože náš most potreboval opraviť. But... to je jedno. Ešte iné nakladanie s fondami, posledná poznámka, ak dovolíte. Blíži sa polovička toho obdobia 2021-2027 a my môžeme v polovičke robiť revíziu finančného rámca. My chceme maximálne množstvo peňazí presunúť na samosprávy regionálne, miestne a na podnikateľský sektor. Musíme tým regiónom pomôcť. Takže my máme úplne jasný plán, ako konsolidovať pomaly, nedotýkať sa dosiahnutej životnej úrovne a všetci klapnú na prázdno, ak si myslia, že budeme teraz škrtiť ľudí kvôli tomu, do akého stavu dostali verejné financie. Verejné ďakujem, financie ďakujem, sú najhoršie, najhoršie v Európskej únii. Aby to bolo korektné vašim kolegom. Viem, že pán Šimečka ste sa hlásili, ale dokončíme ešte to kolo, pretože páni odo mňa ďalej ešte nemali priestor tejto téme. Režiu poprosím, a čas nám vypadol presný na monitor, tak aby ste nám ho dali, aby sme sa vedeli orientovať približne. Pán Sulík, vy máte dokonca na billboardoch, že chcete zabezpečiť ekonomický rast krajiny. Ako to chcete urobiť? My vedieme, že to je dlhodobo jediný spôsob, keď chceme spraviť ten špagát medzi konsolidáciou a medzi nezdvíhaním daní. My teda sme zásadne proti vyšším daniam. To si myslíme je celkom dobre odlišovať si kritérium nás a iných. Fakt? Konečne urobili dačo normálne. Strán. Ten hospodársky rast sa dá zabezpečiť mnohými spôsobmi. To určite teba videli na kamere, jak si sa zdrbol z tých korčulí. A preto to zablokovali. My napríklad môžeme motivovať obce, aby podporovali podnikanie na svojom území. Chceme opätovne zaviesť rovnú daň, najmä preto, lebo je to veľmi jednoduchý spôsob, transparentný spôsob zdanenia. Ja na kruači hneď pri klinici pri tebe bolo auto na strache. Čo? Čo robila auto na strechu? To čo sa to deje na východe, pro Boha? Akože vidím, že tie voľby majú zaujímavý vplyv na ľudí okolo. Akože niekto má problém s medveďmi a my máme problém s autami na strechách, ako vidím. Instagramy to pošli. Si to kukneme tu. Počkaj, ja vám nechcem ukazovať môj IG teraz, ale ukážem vám toto. A ja nechcem vedieť, odkiaľ som. Asi jedno už. No, a ukazuje, v ktorom meste. A tu ukazovať nebudem, pohode, nemusíte to vidieť. To bolo len taká milovsúka, ktorá ani v súka nebola.
A chceme uvoľniť odpisovanie, čo nespôsobí priamo výpadok v štátnom rozpočte, len sa posunie v čase, lebo štátna kasa nezíska menej, to bude veľmi silný investičný impuls. Ak sa opýtam veľmi konkrétne, veľmi priamo, už tu padla narážka na možné rušenie alebo optimalizáciu sociálnych opatrení, ako je to momentálne nastavené, je to vo vašom programe? Budeme vychádzať z toho, čo bude požadovať Európska únia. Momentálne je ten stav taký, že 0,5% štrukturálny deficit by mal, teda deficit by sa mal znižovať 0,5% štrukturálnych opatrení, to znamená dlhodobých, nie jednorazových, a tam budeme postupovať tak, ak získame dôveru od voličov, budeme vo vláde, dáme na stôl úplne všetky možné opatrenia, vybereme tie najmenej bolestivé, ktoré sa dotknú, či menší počet aj málo odkázaných ľudí. Môžete byť konkrétny? Aby vaši voliči vedeli, čo chcete škrtať. Potom, keď to už budeme robiť, ak to budeme robiť, ale keď raz je pravidlo z Európskej únie, nemyslím si, že má zmysel tu ísť proti vetru a bojovať s komisiou. Čiže OK, 0,5% štrukturálny deficit má ísť dole, tak pôjde dole najmenej bolestivými opatreniami. Všetko ostatné sa dá riešiť tým hospodárskym rastom. Tam sme predstavili takmer 100 opatrení, 3 som vám vymenoval, môžem vymenovať ďalších, koľko chcete, ale toto je podľa nás riešenie, vtedy nemusíme ani bolestivo škrtať, ani zvyšovať dane. Ďakujem pekne, ku konsolidácii sa ešte nevyjadrili pán Danko a pán Kolár. Aby som trošku prehodili poradie, pán Danko, nech sa páči, ako, či chcete škrtať, respektíve z čoho chcete škrtať. Tak žasnem, keď niekto hovorí, keď to tu mohol robiť teraz, čo by robil, pretože v prvom rade treba povedať, že tá prázdna špajza prázdna nebola. A štát sa odovzdával z dlhu zhruba 42% pomeru k HDP, dneska je to na úrovni 57%, ale aby sme sa tu bavili otvorene, Slovensko má jeden z najnižších dlhov aj dnes. Čo je však problém je, že to zadlžovanie bolo veľmi rýchle a tie peniaze sa doslova rozhajdákali. Rozkradli ako okresný úrad Pezinok, zmizli na rôznych dotáciách, anonymných podporách, žúrkach a podobných veciach. Takže 12 miliard je v čudu, ale ja som zastanca toho, že ekonomika sa štartuje investíciami a som presvedčený, že Slovensko si môže požičať, ale tie peniaze musia byť adresné. Bez dostavby infraštruktúry, bez dostavby nemocníc, bez investícií žiaden podnik ešte nenarastol z toho, že by len šetril. To znamená, aj štát je jeden veľký podnik, kde sa netreba báť adresných investícií a ja sa budem snažiť v rámci rezortu ministerstva dopravy, ktorý za 3 roky nepripravil ani kilometer diaľnic v gestii Sme rodina, aby proste tie investície išli, pretože ak sa naštartuje výstavba diaľnic, naštartuje sa ekonomika, príjem štátu. Čo sa týka opatrení, mnohé sociálne veci boli zrušené. My sme zriadili automat na zdvíhanie minimálnych dôchodkov, zrušený obedy zadarmo, potom ich slávnostne zavádzali a keď počujem o tom, že červená čiara je zdvihnutie daní, tak by som chcel povedať, že 13. 14. plat, ktorý bola vlastne pomoc podnikateľom, aby 500 eur vyplácali bez odvodov, bez daní, bolo skryté zaťaženie, ale najviac ma mrzelo, keď živnostníkom a malým firmám práve Saska zdvihla dane opäť na 19 a 21%. Čo nám robili? Lebo všetci, ktorí ste zarábali do 100 000 eur, malé firmy a živnostníci, ste mali 15% daň, takže neviem, o čom. Dobre, to ďakujem stále pekne. Budem vás, pán Sulík, reagovať. Čiary. Ďakujem pekne. Najprv ale pán Kolár, aby sme dodržali isté poradie. Ministerstvo dopravy tu padlo a Pezinok. Áno, ďakujem pekne, tak ja rád zareagujem. Chcel by som hovoriť o tej ekonomike, ale keď pán Danko má, potom, keď pán Danko má každý jeden bod programu Boris Kolár alebo Richard Sulík alebo Matovič, tak musím začať s tým. Musím povedať, že je to veľmi nešťastné, že jedna tak stará strana má jediný bod programu Boris Kolár. Je to až obsesia, pán Danko, a myslím si, že na to určite by ste mohli navštíviť nejakého odborníka, možno vám poradí, pomôže. Tak on potrebuje psychológa a ty vykastrovať, ale tak každý robí niečo, každý potrebuje inú pomoc, niekde inde. A, alebo možno, že keď takáto stará strana vymení predsedu, takže konečne bude mať aj iný program ako Boris Kolár, či je to kultúra Boris Kolár, či je to ekonomika. Pani, ja vás oboch poprosím, aby sme nešli do osobnej roviny, skutočne konštruktívne. Teraz ideme tej ekonomike. Viete, neprerušovali ste pána Danka, keď k tomuto sa vyjadrilo. Tak ale nehovoril o nejakých obsesiách a podobne. Teraz hovorím do osobnej roviny, nepoďme prosím, pani. Ďakujem pekne. Myslím, že meno Boris Kolár je osobná rovina.
keď to stále spomína, nie? Dobre, takže teraz, čo sa týka tej ekonomiky, áno, ja si myslím, že všetci tu nahovoríme, lebo celá opozícia kričí, pomáhajte, pomáhajte tým ľuďom, je vysoká inflácia, pomáhajte, lebo sú vysoké ceny elektrické energie, pomáhajte, lebo máme to COVID, zavreli sme celý štát a ekonomiku. Na to musel štát naozaj pomáhať, však sme vyplatili cez Kurzarbeit obrovské zdroje, udržali sme tým pádom zamestnanosť, ale to niečo stálo. Preto vstúpol ten verejný dlh. Takisto mali sme v porovnaní s Čechmi alebo Rakúšanmi jednotretinové ceny energii. To znamená, že tento štát to tiež musel zaplatiť a tých ľudí sme sociálne podržali. To znamená, ja vám rozumiem, pán Kolár, ale hovoríme, čo bude po voľbách. Teraz čo bude potom? Po voľbách v rámci konsolidácie. Keď máme raz prikázané z Európskej únie, že musíme konsolidovať na tých 0,5%, tak to musíme dodržať. Ale si myslím, že to môžeme získať tie zdroje rastom, áno, a to je jedna vec. A druhá vec, ja by som sa rovnako priklonil k tomu, že by sme mali zdaniť monopoly a oligopoly. Nie klasické korporátne dane, to by som nezvyšoval, ani DPH by som nezvyšoval, ale korporátne, teda veľké dane, myslím tých oligopolov a monopolov, ale potom špeciálny odvod, tak ako sme to spravili pri Slovnafte, alebo ako to napríklad Taliansku urobili s bankami, tam 40% dodadili kompletne banky. A týmto spôsobom by sme mohli vykryť tieto veci a udržať tú sociálnu oblasť na tej istej úrovni, ako sme im teraz pomohli. Neviete asi, koľko u nás dania banky, ne? Ale keď hovorí, že tam dali až 30%, koľko u nás dania, to bude asi pod 40, ne? Veľmi pekne, registrujem, ako ste sa hlásili, pán Šimečka, potom pán Fico bavili, a potom pán Sulík. Môžem v krátkosti reagovať po Borisovi, ste vraveli. Tak skôr sa hlásil pán Šimečka, pán Fico, akože dobre. Som sa nehlásil, keď ste mi to povedali, že budem po ňom reagovať, tak môžem? Prosím, nech ide pán Sulík. Dobre. Tak aby to bolo nejak vecne následné, ďakujem pekne. Najprv k tomu bankovému odvodu, no v Taliansku chceli zaviesť 40% bankový odvod, potom rapidne začali padať akcie talianskych bank, tak s tým rýchlo prestali. Čo sa týka tých investícií, no my musíme konsolidovať, musíme to spraviť čím menej bolavo, ja považujem za veľmi nesprávne teraz ísť masívne investovať. Štát nie je v stave robiť veľké investície, dobre stavať tie diaľnice, povedzme, ale pozrite si Rásochy napríklad, jak to žalostne dopadlo, čiže tu naozaj opatrenie s veľkými investíciami. A ak, nech sa páči, sú tu eurofondy, nevieme ich vyčerpať, na čo brať nové úvery, keď nevieme vyčerpať eurofondy. Tie treba, áno, masívne zjednodušiť čerpanie a začať. Samozrejme, ak sa rozkradnú na upratovacie firmy, fondy, čo sú určené na vedu výskum, tak áno, potom samozrejme nebude na rozumné investície a treba sa zadlžiť. Hovoríte ako opozičný politik, boli ste vo vláde, mohli ste s tým niečo urobiť. No počkajte, urobiť. Tak za nás sa nerozkradli eurofondy na vedu a výskum, prosím. Ok, ale hovoríte o masívnom zjednodušení, to ste mohli urobiť. Áno, treba, no tak však treba si pozrieť, kto sedel na ktorom ministerstve. Všetci páni, ktorí tu sedia, možno s výnimkou pána Šimečku, budú veľmi dobre rozumieť, ako keď sú ministerstva z koalícii podelené, tak strana má v prvom rade zodpovednosť za chod vlastných ministerstiev, potom za ministerstie, kde má svojich nominantov, ale vyčítať Borisovi Kolárovi, že tie diaľnice sa nestávali dostatočne, to je predsa ďaleko bližšie k pôvodcovi, ako teraz mne hovorí, že sa eurofondy nečerpali. Dobre, mimochodom, ďakujem pekne. Ministerstvo hospodárstva čerpalo najlepšie eurofondy počas našej vlády. Ďakujem pekne, pán Šimečka. Asi je tu zhoda na tom, že potrebujeme konsolidáciu takú, ktorá neohrozí ekonomický rast a zároveň bude sociálne citlivá a zároveň bude v súlade s tým, čo sú aj očakávania Európskej únie a náš vlastný zákon. Ja som chcel iba jednu vec povedať v reakcii tuto na pánov, ktorí sedia okolo mňa, keď hovoria o tom, aký nízky deficit sa podarilo dosiahnuť, keď odovzdávali moc, tak tu naozaj musí zaznieť, že to bolo po relatívne dlhom období ekonomickej konjunktúry po finančnej kríze. A za druhé, že sú predsa aj iné hodnoty a iné kritériá, na základe ktorých hodnotíme, či niekto dobre spravoval štát. A keď sa dnes kohokoľvek spýtate, či je naše školstvo dnes v lepšom stave než pred 15 rokmi, alebo či naše nemocnice sú v lepšom stave, alebo či sa podarilo diaľnice postaviť, v každom tomto objektívnom... Možno v Simsku, alebo v SimCity sa to podarilo skôr. ...v tom kritériu, v porovnaní s inými novými členskými štátmi, sme proste pozadu, stagnujeme a ostatní nás predbiehajú. A veľká časť tej zodpovednosti je tuto na pánoch predsedoch, ktorí vládli dlho, vládli za čias ekonomickej konjunktúry a vládli dokonca aj bez koaličných partnerov. Čiže aj o tom je to, keď sa pozrieme a dnes sa
sa pýtame, že kde budeme investovať a ako teraz pozdvihnúť naše zdravotníctvo, tak aj to je predsa ale niečo, čo si nesieme z minulosti a nedá sa pred tým zakryť oči, len preto, lebo vtedy bol deficit taký alebo onaký. Ďakujem pekne, pán Fico, vy budete určite chcieť reagovať? No. Bolo to aj na vás. Ja chcem reagovať, ja držím pánovi Šimečkovi samozrejme palce v politike. Ja budem reagovať predovšetkým na informácie, ktoré nie sú celkom pravdivé. Pán predseda Sulík, vy stále hovoríte, že vy ste strana, ktorá nikdy nebude zvyšovať dane. Mali by ste povedať verejnosti, čo chcete urobiť. Vy chcete zaviesť opäť 19% rovnú daň, čo znamená, že tí, čo majú dnes 15% a majú ten príjem do 50 000, budú mať zvýšenú daň z 15% na 19%, a tí, čo majú dnes 25% daň, alebo zarábajú veľa, budú mať nižšiu daň teraz zase tých 19%. Čiže bohatým idete pomáhať a chudobným samozrejme idete brať. Je korektné, aby ste povedali slovenskej verejnosti, že idete reálne zvyšovať dane tým ľuďom, ktorí majú najnižšie príjmy. A ešte k tým verejným investíciám, niekoľko drobných poznámok. Pán predseda Pellegrini, ak si pamätám, tak naša výdavková časť štátneho rozpočtu sa pohybovala niekde na úrovni okolo 18-19 miliard eur. Teraz je to 35 miliard eur. Dobre počúvajte, vo výdavkovej časti štátneho rozpočtu 35 miliard eur, my sme mali 18 miliard eur. Ja neviem, či tie peniaze žerú, alebo čo s nimi robia, ale pri takýchto peniazoch tá krajina mala byť pozlatená. K verejným investíciám dodám ešte aj to, že my sa vôbec nebojíme, páni kolegovia, niečoho, čo ste vy ani neokúsili v tejto vláde, a to sú PPP projekty. Súkromné a verejné partnerstvo sa nám vynikajúco osvedčilo pri projekte R1, cesta Bratislava-Banská Bystrica, a potom pri obchvate Bratislavy. A my nemáme problém takéto partnerstvo rozvíjať, aj pokiaľ ide o zdravotníctvo, pokiaľ ide o vodohospodárske projekty. Áno, pretože už sa spokoja s málom a potom si všimnú, vieš, že zarábaš málo, pretože napríklad nemáš ani inú možnosť. A potom záleží aj o šťastí a tak všetko. A potom vidíš, že príde tá kríza s covidom, kríza s vojnou a teraz všetky ceny idú hore. Plyn, elektrina, a tí, ktorí nemysleli na to, že aha, môže nastať nejaká kríza a nemali ušetrené peniaze alebo nepočítali s tým, tak samozrejme, že budú cítiť na tom horšie, pretože vtedy im bolo akota a teraz, ak to išlo hore, tak im je horšie. No. No, bohužiaľ, rovnováha. To by bolo, keby bola rovnováha. Nehovoriac samozrejme o cestách. A k tomu treba ešte ale pridať poslednú vec, a to je verejné obstarávanie. Ak sa nedohodneme a neurobíme veľmi rázny rez do verejného obstarávania, ktoré je najväčšou prekážkou slovenského podnikania, a tu ja sa priznávam a poviem, že bol taký známy ruský premiér, ktorý hovoril, že chceli sme to urobiť najlepšie a urobili sme to ako obyčajne. My sme vždy lepili ten zákon o verejnom obstarávaní. To musí byť radikálny rez. Musíme vybrať najlepšie praktiky z Európy a neísť nad štandardy, ktoré stanovuje Európska únia. Ale na tom musí byť celospoločenská dohoda. Ja vyzývam kolegov, že bez ohľadu na to, kto bude vládnuť, či to bude pravica, ľavica, progresívci, liberáli, zákon o verejnom obstarávaní musí byť definitívne zmenený, ale radikálne. Ďakujem pekne. Viem, registrujem, pán Pellegrini, ale tu pán Sulík, tu padla priama narážka. Teda chcete chudobnejším zvyšovať dane? K tej dane najprv, ano. Teda do tých 50 000. Pán Fico, to nie je príjem, tých 49 000 niečo, to nie je príjem, to je obrat. To je obrat. Ako som vám to minule, jak sme boli v televízii, vysvetľoval. To znamená, že keď má niekto obrat, má ďaleko menší príjem. Ešte si môže odrať ten nezdaniteľné minimum. Áno, ak tam bude nejaká čiastka, budeme to kompenzovať tak, aby tí s najnižšími príjmami nemali vyššie dane. Budeme to kompenzovať buď vyšším nezdaniteľným minimum. Druhá možnosť je zvýšiť paušálne náhrady, lebo výdavky, lebo tu sa jedná väčšinou o živnostníkov. Som to minule hovoril, pán Fico, nerozumiem, prečo stále dokola tvrdíte veci, ktoré... Oni chcú zvyšovať živnostníkom, lebo vedia, že sú youtuberi a streameri. Presne, kvôli nám to robia. Evidentne nesedia, takže toľko len k tým daniam, ale áno, chceme zaviesť rovnú daň. Dobre, to ste už povedali. Ďakujem. Ďakujem vám. Ďakujem. Toľko riešia tie dane, nech ich zrušia.
veľmi pekne, že ste uzavreli svoje stanovisko. Pán Pellegrini, môžete reagovať, ale ja položím aj ďalšiu otázku, pretože síce máme momentálne rekordnú priemernú mzdu na Slovensku, medziročne okolo 10% asi išla hore, napriek tomu tá inflácia je na Slovensku veľmi zlá, dokonca jedna z najhorších krajín Európskej únie. To znamená, tie reálne mzdy reálne klesli. Čo s tým chcete urobiť? Ak dovolíte, ešte zareagujem. Samozrejme. Je fajn, keď sa vraciame do minulosti a ideme si tu rozprávať, kto čo mohol, nemohol. Máme za sebou 30 rokov a niekoľko mesiacov samostatnosti Slovenska a musíme si priznať, že ak Slovensko nezačne teraz ale skokovo riešiť problémy, ktoré sa tu nahonobili a nebudeme, alebo budeme naďalej robiť len nejakú údržbárskú politiku, aby sme od volieb do volieb nejako prežili a nenájdeme odvahu a ešte si budeme pod mantrou konsolidácie, akoby toto, tieto naše ciele nejakým spôsobom obrusovať a zmenšovať, tak urobíme obrovskú chybu. Preto ja budem trvať, že konsolidácia, nekonsolidácia, ak nezačneme rozmýšľať vo veľkom, ak nezačneme dokončovať všetko začaté, ak nezačneme budovať a dobudovávať vodovody, kanalizácie. Chápam, prečo Duko odišiel do Česka. Padajúce mosty, opravy ciest druhej, tretej triedy, kultúrna, športová infraštruktúra zanedbaná, jednoducho obrovský morálny dlh. My tu nemôžeme neustále vymýšľať takže už piat... Takže práve teraz pán dal športové veci na to zdravotníctvo? Hovorí vôbec zdravotníctvo, či nie? Tieto naše ciele nejakým spôsobom obrusovať a zmenšovať, tak urobíme obrovskú chybu. Preto ja budem trvať, že konsolidácia, nekonsolidácia, ak nezačneme rozmýšľať vo veľkom, ak nezačneme dokončovať všetko začaté, ak nezačneme budovať a dobudovávať vodovody, kanalizácie, padajúce mosty, opravy ciest druhej, tretej triedy, kultúrna, športová infraštruktúra zanedbaná, jednoducho obrovský morálny dlh. My tu nemôžeme neustále vymýšľať už piaty počítačový program a pritom počítač samotný je rozsypaný, tak v tom prípade nedopadne krajina dobre a už diplomat nemá pred sebou nejakú víziu na 10-15 rokov. A ja by som si veľmi želal, keby už konečne debata pred voľbami bola o tom, niekto má akú ideológiu, alebo či je niekto viac proruský, alebo viacej je proamerický, alebo proorbánovský, alebo aký. Ale čo chceme my s touto krajinou robiť? Čo má byť táto krajina v roku 2045? A viete, to je cieľ tejto debaty, mimochodom. No tak viete, ja sa teším, že o tom hovoríme, ale k reálnym mzdám doplním ďalšiu vec. Ako tí ľudia môžu mať viac peňazí v peňaženkách? Nie len, že začali sme, po 20 rokoch začali ľudia na Slovensku chudobnieť. To je absolútne veľmi negatívna, smutná správa. Mňa to veľmi mrzí, že tie opatrenia zo strany vlády neboli dostatočné, aby vykryli ten vplyv vysokej inflácie, ale ľudia na Slovensku chudobňujú, reálne mzdy klesajú. Mňa mrzia údaje, ako údaj, že 187 tisíc seniorov minulý rok sa v ďalších prepadlo do pásma chudoby, že podľa medzinárodných štatistických organizácií 900 tisíc ľudí na Slovensku, zoberte si, koľko to je, 900 tisíc ľudí si nemôže pravidelne dopriať výživné jedlo. Áno, pán Pellegrini, odpoviete mi na otázku, alebo posuniem poradie ďalej. No, tak samozrejme, že budeme musieť... Jednové to vás poprosím. Začneme okamžite prijímať opatrenia na zníženie cien potravín a ostatných nákladov na živobytie, ktoré treba a uvidíte, ako sa to dá spraviť. To nie je na úkor štátneho rozpočtu, ale silná ruka štátu si musí začať robiť poriadky s voľným trhom tam, kde jednoducho zlyhal. A v oblasti potravín, v oblasti energetiky voľný trh zlyhal a no. Tu potrebujeme silnú ruku štátu. Budeme to tak inak. Loviť ľudí, budeme chodiť do Česka a Maďarska, tam budeme loviť. Som presvedčený, že po voľbách musí konečne začať túto krajinu. Pôjdeme loviť tie medvede, ktoré nám hrozia. Znovu riadiť vláda, premiér a ministri a nie nejaké vybrané treťosektorové organizácie a niektoré médiá, ktoré už dneska dohnali vládu aj túto, ktorú máme, aj tú predchádzajúcemu k tomu, že ak chceli niekoho niekde vymenovať, najprv posvetenie, že či sa to vôbec bude páčiť tretiemu sektoru alebo médiám. Ak chceli niečo urobiť, počkajme, či sa to im bude páčiť. Opäť ste mi utekli od témy. Ale ďakujem jednoducho... veľmi pekne. Áno, ďakujem, ale pozrite, vytvárať samozrejme ďalší tlak na rast miest. Na Slovensku je ešte stále rast miest možný, samozrejme primerane s rastom produktivity, ale jednoducho vždy pri našich debatách každého prosím. Ďakujem pekne, trošku ma rešpektujte, prosím, aby všetci mali, viem, že sa viacerí hlásite, dodržíme isté poradie, ešte pán Danko, pán Kolár k tejto téme. Potom toho chvíľu prerušíme, publikum bude mať priestor dať otázky. Pán Danko, reálne mzdy. Chcel by som naozaj povedať, že táto vláda za 3 roky nás poučila v jednej veci, že áno, tie zásadné reformy musia prísť a nesmieme sa báť tých reforiem v oblasti trestného práva, v oblasti kontroly tretieho sektoru, ale aj v investíciách. A je pravda, že mnohé projekty, ktoré boli kritizované, sú zrealizované a netreba sa báť rozprávať so silnými investormi aj o spoločných projektoch v zdravotníctve. Ale tie nástroje, ktoré tu boli, zopakujem, 500 eur bez odvodov a daní v júni a v decembri. Urlaubsgeld, Weihnachtsgeld. Tieto zrušili. Potom sme
naozaj v mnohých veciach nastavili náraz minimálnych dôchodkov. Bol tam 33% priemernej mzde. My sami máme opatrenia v SNS pripravené nebáť sa zdvihnúť pre mladých ľudí do 25 rokov pri zamestnávaní popri škole, oslobodiť ich od odvodov daní do 500 eur. A prečo by aj dôchodcovia, ktorí pracujú, mali platiť z toho príjmu odvody a dane? Ak si dôchodca nájde prácu a dnes im bolo sľubované z úst pána o dve miesta vedľa mňa, nech ho nemenujem, že nebudú musieť... Nikomu neveru vláde, bo vláde si vždycky bereš menšie zlo. Keď platiť lieky, že budú mať lieky zadarmo, tak dnes tí ľudia vidia, že mnohí vo veku na cene sa... Oni nemusí mať ani lieky zadarmo, ale mohli by mať aspoň nejakú, neviem, zľavu na to. Však niektorí starší musia brať toľko liekov dokopy, že by mohli dať, že keď máš dôchodok a od určitého veku, že dostaneš, že neviem, nejakú kartičku, na ktorej budeš mať zľavu, že keď si starší, tak na nejaké lieky, ktoré stoja 10-20 eur, budeš mať polovičnú zľavu a nič, to bude jednoduchšie, ne? Ale tak, možno je to blbosť, hej, lebo aj tak proste tie peniaze, ktoré z toho budú tie zvrnené, tak potom... Ja sa za to ani vyznám, ja držím hubu. Vkašľite na to, čo som teraz povedala. 30 rokov už pri svojom príjme nevládzu platiť domovy sociálnych služieb. Ako dobre, je možné, ďakujem, ako je možné program, že fajn. Tu máme dôchodcov, ktorým dôchodok nevykryje základnú dávku? Na čo dôchodcu sa budem špeciálne pýtať. Ale na záver ešte jednu vec, čo sa týka mladých ľudí. Samozrejme, že motivovať tak, aby mali čo najväčší čistý príjem. A čo sa týka štátu, nebáť sa veľkých investícií, pretože len tak dôjde k nárastu miest aj v štátnej správe, aj v súkromnej správe. Ďakujem pekne, aby som to trošku odľahčil. Nemenovaný pán. Nemenovaný. Teraz, čo chcete urobiť pre reálnu mzdu? Na pána Danka ani nespomenul, ale vidím, že u ňoho to zanechalo hlbokú stopu. Ja som vás nemenoval. Však v poriadku. Ale môj program nie je Andrej Danko. Ja som vás nemenoval. Nemenovaný. Nešiel do politiky preto, lebo Andrej Danko nesmie byť v parlamente. Ja vám želám úspech. Takisto som nešiel do politiky preto, aby som išiel bojovať proti Ficovi. Musíme zničiť Fica. Veď to je nezmysel bojovať proti niekomu, ale zrazu? To bojovať za ľudí. Zrazu. To znamená, joj. Že ja vôbec... Skúste tú reálnu mzdu. Ako zvýšiť reálnu bez mzdu? Bez Andreja Danka to vám môžem garantovať. Tak. Dobre, to znamená, že bolo tu nak viacej tém otvorených. Musím povedať, že súhlasím s veľa vecami, že PPP projekty nie len na diaľnice, ale aj na tieto nemocnice. Bolo tu nak vymenované tiež, čo všetko nám chýba, lenže urobiť... dobehnúť investičný dlh na železniciach 100 miliard, dobehnúť ich na mostoch 700 miliónov, dobehnúť ich na čomkoľvek, tak sme teraz vymenovali taký zase prehlbený deficit, že by sme sa z toho nevyhrábali a my tu máme konsolidovať. Čiže viete, ja tiež viem pomenovať tu na kopec veci, čo treba spraviť, ale to tiež treba robiť ruka v ruke tomu, aby ten štát neskrachoval. To znamená, že pozrite sa, ja vám poviem, čo my chceme urobiť určite po tých voľbách. Ja som vám to spomenal. To som sa vás na úvod pýtal. Kde potrebujeme zobrať nové zdroje, potrebujeme udržať sociálny zmier, musíme tie výhody, ktoré ľudia dostali, udržať. Teraz sme zvýšili rodičák o 60 eur, zvýšili sme detské prídavky z 30 na 60. To znamená, urobila táto vláda veľmi veľa a tieto vymoženosti a benefity treba udržať. A odkiaľ ste to potom zobrali? No, keď ste niekde zobrali, keď niekde pridávate, tak od niekoho sa to musel aj zobrať. Rovnako sa zaviedli späť obedy zadarmo. Predtým boli vymenené za bonus 50 eurový, ten ostal a plus sme znova zaradili tie obedy. To znamená, že toto musíme udržať, ale zároveň buďme korektní. Dokedy sa nezlepší školstvo celkovo učiteľmi to osnovami a všetkým tým, tak je jedno, že tam obedy budú zadarmo. Lebo tá škola ťa reálne nepripraví poriadne na nič. Nedá ti to. Nedá ti to. To zvyšok toho ti dá život. A do školy fakt by mali najprv modernizovať školy. Nieže riešiť, či majú byť zadarmo obedy, alebo nie. Musíme aj začať konsolidovať a musíme si vytvoriť taký plán konsolidácie, aby sme sociálne tieto vymoženosti nezabrzdili alebo ich neobmedzovali. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel... Ale krátko jednu vetu, lebo rád by som dal priestor divákom. Viete, tu nás niekto vyzýva ku konsolidácii a pritom zodpovedá za zrujnovanie verejných financií.
Páni, vy ste dostali verejné financie v zdravom stave a dostali ste ich za 3 roky do stavu najhorších verejných financií. Ale teraz k tým reálnym mzdám krátka poznámka. V roku 2022 reálne mzdy na Slovensku klesli o 4,5%, čo je rekord za ostatných 22 rokov. Dôvodom je predovšetkým to, aj keď tie mzdy rastú nominálne, že vláda neurobila žiadne opatrenia, pokiaľ ide o boj proti zdražovaniu potravín, kde potraviny, pokiaľ išlo o zdražovanie, dosahovali tempo až 30% medziročne. Tých 30% znamenalo, keďže ten košík nákupný pri nízkych platoch je veľmi veľký, že inflácia ďaleko predbieha rast nominálnych miest a preto sa čudujeme, že prečo, hoci sme to navrhovali, vláda neprijala jedno jediné opatrenie, pokiaľ ide o boj proti drahým potravinám. Predsa sú rôzne možnosti. Neviem, či to teraz je Poľsko alebo ktorá krajina, znovu sa vracajú k nulovej sadzbe DPH, pokiaľ ide o potraviny. Máme iné možnosti, ďalšie krajiny, ale vláda nechala ľudí vystavených 30% zdražovaniu potravín a teraz sa čudujú, že napriek rastu miest tie mzdy reálne klesajú, pretože samozrejme to tempo inflácie je podstatne rýchlejšie, ale to je vďaka nečinnosti dobre, tejto vlády. Ďakujem veľmi pekne. Viem, pán Sulík, pôjdete teraz prvý v ďalšom poradí. Je nejaká otázka zo strany divákov? Ak niekto stačí dvihnúť ruku? Neverím, že vás nič nezaujíma. Dobre, tak, tak predsa. Dobre, poprosím stručne na konkrétneho politika. Ďakujem. Jankovičová, energetická ombudsmanka. Ja by som chcela vedieť od pána Danka a aj od pána Fica, čo sa týka energetiky, aké budú zásadné opatrenia na stabilizovanie cien energie, pretože vieme, že minulého roku skutočne sa prijala devastačná energetická legislatíva. Ďakujem veľmi pekne, pán Danko a pán Fico. Reagujte krátko, prosím. Ja si myslím, že aj v prvej vláde sme diskutovali o štátnom energetickom holdingu a o navrátení štátnych energetických spoločností do rúk štátu. Poďalšie, odpustite pán Sulík, ale čítal som ten článok, ako sa dá v Picapieckej robiť palivová tyč do atomovej elektrárni, tak to sú totálne hlúposti. My sa musíme dostať opäť k dialogu s Ruskou federáciou z hľadiska dodávky a jadrového paliva na budúci rok. A čo sa týka dotácií pre domácnosti a obchodné spoločnosti. Nesmieme zopakovať rok, tento kalendárny rok, kedy domácnosti, ale aj niektoré fabriky dostávali predražené ceny energie bez pomoci. To znamená, vláda, ktorá príde, nielen sa bude musieť rýchlo zaoberať štátnym rozpočtom, ale aj adresnou pomocou domácnostiam, pretože ten chaos, ktorý tu bol vytváraný od covidovej pomoci cez energetickú pomoc je šialený. Ďakujem, ja som pekne. Zastanca, dovolite, na záver poviem, už, prosím, naozaj, poviem na záver jednu zásadnú víziu, vec, tak. Že energetická pomoc je jedna z dôležitých tém pre pomoc rodinám a ja vždy porovnávam cenu energii v Maďarsku a na Slovensku a vychádza mi to podstatne inak. To znamená, asi to robia lepšie. Ďakujem pekne. Krátko, pán Fico, aj vy. Ďakujem za otázku. Najmä chcem povedať a asi sa zhodneme, že trh s energiami zlyhal. Totálne zlyhal a poškodil tých najslabších. Preto naša odpoveď, ja som etatista, ja uznávam úlohu štátu spoločnosti, je, že musí dôjsť samozrejme pri rešpektovaní vývoja svetových cien, pretože Slovensko nevie ovplyvniť svetové ceny, ale musí nastúpiť tvrdá regulácia. Teda ak sa pýtate na trend, pani kolegyňa, tak za Smer Slovensku sociálnu demokraciu hovorím, že zázračná ruka voľného trhu je krutá ku chudobným, a ešte kdara bohatým. Jediné riešenie je tvrdá regulačná politika štátu a priame zásahy štátu. Je nová doba. Je nová doba. My už nebudeme počúvať všelijaké ekonomické poučky z Európskej únie, že ako má byť, čo má byť. My sme regulovali, my sme robili tvrdé opatrenia, keď bol Smer sociálna demokracia vo vláde a boli to práve stabilné ceny energií, ktoré svedčili. Ja chcem poďakovať aj pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany, keď sme boli spolu vo vláde, že mal pochopenie pre tieto aktívne zásahy štátu. Ďakujem pekne. Ešte jedna otázka, nech sa páči. Dobrý večer, mám otázku na pána Šimečku. Povedali ste, že je dlhodobo neudržateľná plošná pomoc, musí byť adresná. Môžete byť konkrétnejší, čo znamená adresná a koľko by sme tým ušetrili? Ďakujem za otázku, nech sa páči, pán Šimečka. Vynikajúce. Ďakujem vám veľmi pekne za otázku. Keď hovorím, že tento typ pomoci, akú máme nastavenú, či už sa to týka Matovičovho balíka, ale týka sa to aj energetiky, je nespravodlivá. V prípade Matovičovho protiinflačného balíčku je nespravodlivé, že ľudia, ktorí zarábajú viac, dostávajú viac štátnej pomoci cez daňový bonus. To nedáva logiku žiadnu, ani ekonomickú, ani politickú.
a stojí nás to, ak sa nemýlim, 1,2 miliardy. Ale časť toho odfázuje, nebude to platiť na veky, ale napríklad toto je niečo, čo by som zmenil a z tej plošnej by som urobil adresnú a dostanem sa aj k tomu, ako. A v prípade... Tak toto by bolo asi najzaujímavejšie, že komu koľko by ste škrtali, prípadne komu koľko by ste pridali, aby som možno doplnil otázku dámy. My sme navrhovali, ešte to bolo minulý rok, do Národnej rady prostredníctvom nášho poslanca, príspevok na preplácanie nákladov na bývanie, ktorý v podstate znamená, ten princíp znamená, že nikto na Slovensku by nemal platiť viac ako 30% svojich príjmov na náklady spojené s bývaním. A to opatrenie je dobré preto, lebo je adresné, lebo zachytáva tých najzraniteľnejších, tých najchudobnejších a zároveň je flexibilné podľa toho, ako sa tie ceny hýbu. A tam patria aj ceny energii. No a druhá vec, a keď sa bavíme špecificky o energiách, tak ja som rozumel a vlastne aj oceňoval to, že v prípade minulého roku, keď skokovo narastli ceny všade vo svete, v Európe špeciálne, v dôsledku teda politiky Vladimíra Putina, tak bolo treba zastropovať ceny a to bolo správne. Ale dnes už sme v situácii, že máme milionárov veľmi, veľmi bohatých ľudí, ktorí platia presne tú istú zastropovanú cenu, ako ľudia, napríklad osamelá matka, ktorá žije v malej garzonke s dvoma deťmi. Ja som si dokonca vo vašom médiu myslím prečítal, že Zoroslav Kolár, ktorého pán Kolár veľmi dobre pozná, si tým vykuruje si príjazdovú cestu k svojej vile. No, ja sa pýtam, že toto naozaj je spravodlivé? Takto chceme, aby bola zastropovaná elektrina pre všetkých dlhodobo? To si čiže uznáte, že ďakujem, nie je ani pekne spravodlivé, ani fiškálne udržateľné. Pán Sulík sa došiel asi už, ak dovolíte, aby sme boli trošku korektní. A ja by som to posunul, páni, lebo ďakujem otázky, ešte dostanete priestor položiť, milí diváci, tuto v Mariote, ale aby som to možno aj posunul trochu ďalej, k seniorom by som sa veľmi rád dostal, pretože je to skupina, ktorá teda... Už to boli rozoberaní, prosím, riešte mladých. Ja viem, že nás je menej, ale aj tak ďakujem. Skutočne asi trpí najviac, najmä osamelo žijúci seniori, ktorí majú len ten dôchodok a nemôžu sa napríklad na svoje deti spoľahnúť. Ako by ste... Tak na tie sa spoľahnúť fakt nedá. Chcete pre nich priniesť po voľbách, napríklad Saska? Máte ich vôbec v programe? Seniorom boli zvýšené dôchodky. Teraz o 10% tento rok, plus minus. Ale... Tento rok. Aký je mesačný dôchodok u nás? €121, tam mám to na koruny. Sorry. 12 815. Oj. Vy ste ich zvyšovali. Vraj má 12 tisíc tiež. Oko 23,6%. Stačí to? No tak je to určite viac ako inflácia. Hej? Takže 23,6% boli zvýšené dôchodky. Ja by som teraz chcel... Dve poznámky, jednu k potravinám. Pán Pellegrini povedal, trh zlyhal pri potravinách, ale to nie je pravda. Najprv politici európski za tisíce a tisíce miliard vykúpili verejný dlh, čo je vlastne tlačenie peňazí. Potom politici slovenskí, pán minister financií už aj v čase, keď my sme boli pred z vlády, rozdával helikopter money, o tom sa tu už prekrát bavili, že skrátka takto sa rozdávali peniaze, toto je proinflačné opatrenie, proinflačné. Čo znamená helikopter money? A do tretice máme tu relatívne nízku konkurenciu a ten trh na tieto tri faktory reagoval prudkým nárastom cien, ako som už predtým povedal, tá inflácia opäť klesa. Čo môžeme spraviť je znížiť náklady pre výrobcov a predajcov, znižovať dlhodobo a
viac konkurencie. To je jedna poznámka. A druhá k tej energetike. Domácnosti majú cenu 61 eur za megawatt hodinu, to sme vybavili my, ja osobne si dovolím povedať, sme to zariadili tak, že Enel všetku elektrinu pre domácnosti dal k dispozícii za tú istú cenu, čo bola v roku 2022, tak tá cena je tento rok a bude aj budúci rok. Pre všetky domácnosti, vrátane spomínaného pána, čo si vykuruje za to cestu. Táto cena nie je dotovaná, pán Šimečka. Tých 61 eur, Mochovci vyrábajú za 38, tých 61 nie je, to nie je dotovaná cena. Domácnosti netrpia vysokými cenami elektrickej energie, elektrickej. Áno, inak je to pri plyne, lebo to musíme dovážať, a ešte inak je to pri teple, ale pri elektrine domácnosti nemajú zvýšené náklady. Ďakujem. Dobre, ďakujem, ale prešli sme k energiám. Skutočne skúste sa držať aj tých mojich otázok, pretože máme hovoriť o sociálnych veciach. Keď tu nám niekto je veľmi osobný, je to veľmi odborná debata, ktorá reagoval, viete? Veľmi divákom nič nepovie. Veď máme zvýšenú elektrínu, nie? Pred chvíľočkou bolo jasne povedané, že táto cena nie je dotovaná, takže úplne jedno, kto si tým, čo vykuruje. Pán kolega, viete, to sú také tie teórie vaše. Máte všetko naštudované teoreticky, možno budete písať dobre skripta, ale ako náhle sa dostanete do praxi, tak to pokašlete. To znamená, že rovnakým spôsobom teraz chcete vy, ste tu na navrhli, že bylo fajn tých 30... No, a teba neučili? Nebudem nahrydovať vtipy pre Boha. Cena nájmu. No fajn, perfektne. Jak by ste to vykonali? Nevykonateľné. Teraz si predstavte, že to sú 100 tisíce ľudí, ktorí v jednom roku floutujú, a teraz kto to bude evidovať? Že koľko je tých 30%? Zoberte si priemer 900 eur príjem, to znamená, že 300 by mali byť platy, teda nájmy, a teraz priemerný nájom je brať sa 600-700 eur. Čiže keď štát by mal každému zaplatiť 400 eur podľa toho vašeho chytrého návrhu, tak by sme tak zadlžili tú republiku, tak vy prvý by ste museli kričať, poďme konsolidovať. Dobre, čiže nie je to dobrý nápad. Vymýšľate hlúposti, pekne to znie. Urobme to dynamickejšie trochu. Nevykonateľné. Ďakujem. Musím pažiť. Boris Kolár by mi dal stále. Za prvé, my sme to navrhovali ešte predtým, než sa schválil 1,2 miliardový rodinný balíček. Čiže my sme to mysleli ako alternatívu tej plošnej veľkej pomoci, práve kvôli tomu, o čom hovoríme od začiatku. A druhá vec, že to je nevykonateľné, funguje to v mnohých členských štátoch Európskej únie, funguje to v Českej republike a je to relatívne úspešné, takže mi nehovoríte, že to na Slovensku sme o toľko hlúpejší, neschopnejší, že to nevieme urobiť. Ďakujem veľmi pekne, pán Pellegrini a pán Fico, vy sa už dlhšie hlásite. Poďme aj k tým seniorom, poprosím. Ja sa dotknem aj seniorom. Vy, pán Sulík, ste povedali, že to, tá valorizácia bola vyššia ako inflácia, takže je to v poriadku. Takže je to v poriadku podľa toho. Januária 11 celá niečo. Dobre, OK. Pán Pellegrini, na toto zareagujte. Poviem aj k seniorom, ale tá otázka od pani mala aj druhú časť. Koľko si myslíte, že tým ušetríte? A tu chcem hovoriť, že adresnosť v tomto prípade vzhľadom na príjmovú štruktúru slovenského obyvateľstva bude viac symbolická ako obzvlášť extrémne konsolidačná, alebo že by priniesla obrovské množstvo peňazí. Pretože vám hovorím už dlhšie. 50% všetkých pracujúcich na Slovensku má nižšiu mzdu ako 1000 eur hrubom. 75% všetkých pracujúcich na Slovensku má nižšiu hrubú mzdu ako 1500 eur hrubom. A 90% všetkých pracujúcich je pod 2000 hrubom. Tak som zvedavý, aj vy, pán Šimečka, keď pôjdete s tou adresnosťou, koho označíte na Slovensku už za bohatého? A potom som veľmi zvedavý z tých pár ľudí, ktorí vám ako bohatí výjdu, že akú veľkú úsporu nám tou adresnosťou teda prinesiete. Predpokladám, že to bude 0,00% oproti tým ostatným pomoci alebo tej celej objemovej obálky, a iba spôsobíte to, že to bude komplikované, bude sa to musieť kontrolovať, preukazovať, bude to pomalé, neefektívne, ale držím vám palce. Ak by sme mali naozaj silnú strednú triedu a horných 20% obyvateľov extrémne bohatých, tak robme adresnosť, ale pri týchto biedných zárobkoch na Slovensku a pri tejto neexistujúcej pomaly strednej vrstve tá adresnosť neviem, ďakujem, ako bude vyzerať. Ďakujem. Čo s tými seniormi, prosím? Seniori v žiadnom prípade nepokryla valorizácia, ktorú ešte, chvala pánu Bohu, a to chcem pripomenúť, 1.1. sa seniorom zdvihli z dôchodky o viac ako 10-12% len z dôvodu ešte nami prijatého zákona. Bol to automat, to nebolo rozhodnutie vlády ani Eduarda Hegera, ani Igora Matoviča. Po druhé, inflácia v minulom roku, tá potravinová, naozaj dosahovala úroveň skoro 30%. V tomto roku ide ďalej a patrí k tým najvyšším v eurozóne, preto 28% alebo 23% zvýšenie seniorských dôchodkov aj len nepokrylo infláciu za predchádzajúci rok a tento rok. Takže aj slovenskí seniori napriek tomu,
že automat im penzie zdvihol a že sme my v parlamente opozícia spolu s niektorými stranami koalície presadili zvýšenie dôchodkov od 1.7. mimoriadne. Aj napriek tomu slovenskí seniori chudobnejú a bude treba ďalej robiť v oblasti seniorov, pretože voči nim máme obrovský morálny dlh a tento štát nesmie šetriť na seniorov. Naopak musíme nájsť zdroje, ako ich životnú úroveň naďalej zvyšovať, pretože ona dnes aj napriek valorizáciám klesá. Ďakujem pekne, pán Fico, potom pán Danko k tejto téme. Tak potom zostarne celý tento štát a všetci mladí pôjdu dopred, lebo vedia, že toto nemá zmysel. Sa aj k seniorom, ale... My už neutekujte do energii, prosím vás. Nejdem, ja hovorím, že to je taká floskula, viete, tu stále niekto rozpráva, že bohatý, chudobný. Kto je na Slovensku bohatý, pán Šimečka? Je to človek, ktorý zarába 1500 eur. Kto je bohatý? Keď si zoberieme, že koľko ľudí na Slovensku zarába viac ako 3000 eur mesačne, tak je to 1%. Tak čo ušetríte? Prd do stromovky ušetríte, neušetríte nič. Takže viete, sú také teórie, ktoré nám tu ponúkate, ktoré sú o ničom naviac. Viete, keď ešte vaši experti hovoria, že máme vysoké dôchodky a že treba ich znížiť, aby sme dokázali pomôcť sociálnej oblasti, tak by vypadol pohár s vodou, keď som tieto vaše návrhy počul. Tým seniorom. No najlepšie zobrať gambu, keď si mladý. Zarobíš, pôjdeš tam, kde sa to nedaní. Zarobíš, vrátiš sa, kúpiš byt, prípadne dve, dáš to do podnajmu a budeš mať príjem. My sme zaviedli, dobre, môže by to byť kritizované. Budeš pokračovať ďalej v gambe, lebo či to je tak bude lepšie, než byť na Slovensku. Hlavne, že to bolo zavedené krátko pred parlamentnými voľbami. To bola samozrejme ironia a sarkazmus. Plnohodnotný 13. Dúfam. 13. dôchodok. A tento plnohodnotný 13. dôchodok bol potom touto vládou zrušený. Ja tiež zastávam názor, že ani zďaleka pomoc, ktorá ide dôchodcom, nepokrýva to, čo títo ľudia majú z hľadiska inflácie odobrať. A preto, keďže je nejako nastavený penzijný systém, ja hovorím dopredu a veľmi jasne, že budeme bojovať za ustanovenie maximálneho veku pri odchode do dôchodku. My vrátime znovu do ústavy 64 rokov ako maximálny vek. Prepáčte, ja nechcem, aby ľudia zomierali pri sústruhoch. A okrem toho, musí štát pomáhať tým ľuďom, pretože ten systém je nejako nastavený inými spôsobami, napríklad cestovanie zadarmo. Veď to je obrovská pomoc pre toho dôchodcu ako takého. Ďalej budeme sa musieť pozrieť na lepšie zabezpečenie kúpeľných služieb, ktoré títo ľudia majú dostávať k dispozícii. A ďalšie a ďalšie kroky, čiže štát vie pomôcť dôchodcom aj iným spôsobom, ako len tým, že sa budú samozrejme zdvíhať dôchodky, čo je základ. A ja som veľmi rád, že minimálne tie dôchodky tento rok išli hore a aspoň trochu to pokrylo tieto náklady. Takže bohatý, chudobný, viete, to je veľmi komplikované. Pán Danko, vydržte chvíľu. Krátka reakcia, pán Šimečka, priamo na pána Fica. Zvláštne, že je to pre pána Fica také komplikované, ten rozdiel medzi bohatými a chudobnými, lebo to, o čom tu rozprávate posledné mesiace, že teda pomôžeme ľuďom, ktorým budú sa zvyšovať úroky na hypotékach, to je pre tých bohatých. Viete, to je pre to malé percento ľudí, ktorým to skokovo sa zvýši a to sú tí bohatí, tak teraz javne vidíte ten rozdiel medzi bohatými a chudobnými a z nejakého dôvodu chcete pomôcť iba tým bohatým. Väčšina ľudí si často hypotéku ani nemôže dovoliť, lebo na to nemajú peniaze, ale budú sa musieť zložiť na všetko, keď zdaníte banky a budete bonifikovať tie hypotéky a tie banky si to potom vyberú na iných službách alebo iných poplatkoch. Druhýkrát... Môžem dohovoriť? Potom môžete vy. Ja som vždy. K tým dôchodkom, už som to x-krát povedal a zrejme je to treba povedať znovu, žiadny predstaviteľ progresívneho Slovenska ani dotknutý Tomáš Lebrand nehovoril o znižovaní dôchodkov. Naopak, progresívne Slovensko v parlamente podporilo prostredníctvom nášho poslanca Tomáša Valaška, podporilo ten návrh na zvýšenie, na valorizáciu teraz od začiatku HDP vládu. Vysoké. Hovoril to o povedal. Inom štatistickom fakte. Xkrát sme to vysvetlili a ja rozumiem, že v kampanii sa dezinterpretácia účelovo zostrihané videá používajú. Iba chcem, aby teraz všetci, kto to pozerajú, aj tí, čo sú tu, vedeli, aký je program progresívneho Slovenska a čo presadzujeme. A posledná vec, posledná vec tej adresnej pomoci, tak snáď sa všetci zhodneme, že ten daňový bonus, tak ako je nastavený, jednoducho nie je spravodlivý, lebo dáva viac peňazí ľuďom, ktorí majú vyššie príjmy. A keby sme tú pomoc urobili adresnejšiu, nie je to jediná vec, čo zachrání konsolidáciu, to máte pravdu, ale to ani nehovoríme, ale zároveň tým vieme viac pomôcť tým ľuďom, ktorým naozaj hrozí prepad do chudoby a to si myslím, že by o to nám malo všetkým ísť. Krátko. Pán Šimečka, poprvé nemáte žiadneho poslanca v parlamente, tam sedí nejaký nezávislý poslanec, pán Valašek, ktorý tiež všetko možné... Áno, mala by vidieť tímová, ale ľudia spolu nevedia spolupracovať, keď kopú sami za seba. Už v politike prešiel.
A pokiaľ ide o tie hypotéky. Prvý... Všetci, čo tu sú, nikoho nezaujíma, že ako sa budeme mať my, ale tak čo bude najlepšie pre nich samých. Krát mi vypadol pohár z vodou, keď ste povedal ten váš expert, že dôchodky sú na Slovensku vysoké a treba to inak prerozdeliť. A druhýkrát mi vypadol pohár z rúk, keď ste povedali, že váš liek na problém s refixáciou hypotekárnych úverov je predĺžiť splatnosť hypotéky. Veď vy neviete, o čom rozprávate. Veď tí ľudia zaplatia viac a tie banky zarobia viac. Nemôžete predĺžovať hypotéky z 30 na 40 rokov. Čo bude mať človek 82 rokov a stále ešte bude platiť nejakú hypotéku? To sú totálne ekonomické nezmysly. Ja si vás rád pozviem. Váš guvernér Národnej banky, bývalý minister financí Smeru, jeho inštitúcia hovorí v zásade presne to isté, čo progresívne Slovensko, pokiaľ ide o hypotéky. Pán Danko, vy máte pomerne taký, by som povedal, cieľ, ktorý je, by som povedal, taký veľmi zaujímavý, že dokonca 100 eur, hovoríte, zvyšovanie dôchodkov, má na to štátny rozpočet? Nie, že by som to tým ľuďom nedoprial, ale... 621 eur by to bolo. Ale máte to prepočítané? My sme zdvihli o minimálne dôchodky o 68 eur mesačne a nebol to žiaden problém. A hľadali sme nástroje, odpustili sme dôchodcom napríklad koncesionárske poplatky. Chceli sme rekreačné poukazy, aby deti mohli darovať svojim starým rodičom. A čo ďalej po voľbách, aby sme boli konštruktívni? Ale ten princíp toho špekulánstva, pán Šimečka... Hej, no zaviedli to, že deti môžu darovať svojim rodičom. Ale taktiež aj zaviedli to, že môžeš ísť na súd a môžeš si vypýtať od svojich rodičov, že by oni tebe platili. Čiže, aby to nedopadlo ako s tou cyklotrasou, kedy cez Viedeň chodím sem teraz na Hoďovo námestie. Pretože ak žije niekto v Bratislave, tak tie hokusy, pokusy musí kritizovať. Takže nešpekulujte veľmi a tá pomoc musí byť jasná, adresná. Ja som teraz povedal, každý dôchodca... Nie, pretože my mladí sme na to strašne leniví, aby bola revolúcia. Musí byť oslobodený od odvodov a daní do príjmu do 500 eur. Tak tí dôchodcovia sú viac hyperaktívni na tú revolúciu. Euro, ak zarába financie, takisto mladý študent alebo mladý človek. To je jasná adresná pomoc, ktorá... No, ale nie každý dôchodca môže pracovať. Ale tí, ktorí pracovať nemôžu, pán redaktor, správne hovoríte, tí musí alebo mať nechcú garanciu aspoň základnej zdravotnej a sociálnej starostlivosti, vykrytú domovom sociálnych služieb, elementárnou starostlivosťou a príjmou liekov, ktoré potrebuje, pretože táto vláda, vrátim sa k tomu daňovému, tej daňovej téme, ale aj odpusteniu zdanenia bank. Viete, kto je bohatý, pán Šimečka? Tu sú bohaté banky. 500 miliónov zisku a ľuďom hovoria, že budú platiť viac na hypotékach. Tu sú bohaté distribučné energetické spoločnosti, najväčšie zisky v histórii majú teraz, tak mi vysvetlite, prečo máme platiť drahšiu elektriku. Tu sú bohatí ľudia z ESETu a podobní ľudia, ktorí musia platiť osobitné dane. A ja budem zástanca toho, aby sme naozaj peniaze brali tým ľuďom, ktorí tu podnikajú aj obchodným reťazcom, pretože my sme mali odvahu zdaniť obchodné reťazce. Dobre, ďakujem pekne, to sú vaše zdroje dodatočné. Ak dovolíte, k seniorom ešte pán Kolár nehovoril. Dobre, tak, aký je program Sme rodiny k seniorom? Má pán Danko pravdu až na to, že nemajú 500 miliónov, tie banky teraz ale miliardu. To je prvá vec a som veľmi rád, že súhlasí presne s tým, čo my navrhujeme, že presne zdaniť tieto oligopoly, monopoly a špeciálne odvody z týchto bank. No a samozrejme, čo sa týka tých seniorov, pozrite sa, určite ešte raz musím povedať, že treba všetky kroky, ktoré sa dajú a budú ekonomicky udržateľné, treba urobiť. Či to budú odpustenie nejakých príjmov alebo daní z nejakej činnosti pracovnej do 500 eur. To je jedno, môžeme urobiť tých krokov veľmi veľa. To určite áno, s tým musíme súhlasiť, ale ešte raz, budeme si naozaj musieť sadnúť, lebo tunak sme počuli za malú chvíľu všetci, a teraz mňa nevynímajú, sme minuli niekoľko miliárd, áno, a my máme konsolidovať, čiže ono sa to krásne hovorí, ale si naozaj musíme sadnúť a musíme hľadať aj zdroje, ako bolo povedané, PPP projektov, jedna, či budeme robiť Via Carpatiu s PPP projektami, musíme robiť, stavať nemocnice, pochybujem, že to štát dokáže urobiť takým spôsobom, máme tu na kopec odborníkov, tvrdia, že tu na budú rasochy, nie sú, tvrdia, že bude Martinská nemocnica hotová do 5 rokov, to len idiot môže povedať a tvrdiť a stáť za tým, ktorý proste nikdy žiadnu nemocnicu nepostavil, preto lebo v Holandene to jediný na svete dokázali za 8,5 roka a my to tu na, samozrejme dokážeme za 5, lebo sme veľký odbor. Dobre, ďakujem veľmi pekne, to toľko myslím, téma. Že by sme sa mali vrátiť späť na zem a začať normálne. Dobre, reálne. Ďakujem pekne. Pán Sulík, krátko? Lebo rád by som otvoril novú tému. Ja som už dosť dlho nerozprával, tak zo pár vecí mi dovolte.
A vy ma zastavíte šikovne. No najprv by som chcel na pána Fica reagovať. Vy ste sa pýtali, pán Fico, že od akej sumy je človek bohatý. Možno ste zabudli, ale je to suma 2750 eur, lebo týmto ste naparili milionársku daň. To sú všetci tí hnusní milionári, ktorých treba potrestať. My máme problém s tým, aby úspešní ľudia boli vytrestaní. Máme problém s daňami a nebudeme s nimi súhlasiť pre reťazce, lebo čo... Prečo majú byť bohatí ľudia vytrestaní? Že kvôli ním Širo, no dobre, že majú viacej peňazí, ale čo oni majú spoločné s tým, že kvôli bohatým ľuďom štát nemá peniaze? Čiže im to treba brať, aby neboli bohatí. Alebo ja sa do toho veľmi nevyznám, alebo nechápem to, ale chcel by som vedieť aspoň dôvod. Nie, že by sa to nemalo robiť, ale chcem vedieť dôvod, keď už sa to robiť má. Vieš, lebo to, že teraz mi príde, že hovoria, že ho bohatí a bohatí majú peniaze, tak poďme im to brať, ale oni nemôžu, môžu bohatí za to, že sa znižuje, že sa znižuje teraz, znižuje mzda a také veci. Neviem. Pári sa mi z toho mozok. Čo spravia? Premietnú to do cien. No a potom sa chcem ešte pánovi Šimečkovi vyjadriť a chcem sa ho zastať. Tá myšlienka nie je zlá. Povedať, že poďme šetriť tam u tých bohatých, nedávajme im vyššie dane, ale nemusíme im dávať dávky. A nebude to iba 1 alebo 2 % pán Fico, preto lebo to nie je tak, že do nejakej sumy dostanú plnú dávku a potom sa to utne. Áno, potom by to bolo málo, ale už pri relatívne nízkych príjmov to môže mierne začať klesať tá podpora a tam viete šetriť aj relatívne veľké peniaze. To, čo potrebujeme vytvoriť, lebo v podstate toto tu je, že diskusia rozdáva, čo Boris Kollár to práve spomenul, že sedíme tu 57 minút a minuli sme niekoľko miliard, ja sa teda snažím nezapájať do týchto miňačiek, kde všade strašne treba investovať. Poďme inteligentnejšie nastaviť systémy, ktoré dnes máme a vôbec to nemusí stať peniaze. Napríklad vytvorme súbeh medzi sociálnou dávkou a mzdou a nízkou mzdou. To dnes nemáme. Dnes, keď niekto nerobí, dostane niečo a keď začne, zoberieme mu to, čo dostával a naparíme mu odvody a neskôr dane. Poďme motivovať matky, aby išli skôr do práce. Poďme motivovať študentov, aby išli skôr pracovať. Nemusí každý mať vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Stačí mu veľakrát bakalár. Štát ale vyžaduje druhý stupeň. Je množstvo opatrení. Máme ich všetkých tých našich v tom našom zozname tých 96 opatrení na hospodársky rast, ktoré sa dajú robiť bez toho, aby sme minuli hneď miliardy eur. A áno, tu súhlasím s pánom Šimečkom, dá sa rozumne pri sociálnej politike, nemôže to byť helikopter money, dá sa rozumne šetriť. Len to už potom chce trošku viacej aj námahy a nie je tu tak narýchlo zbúchať zákona. Ďakujem veľmi pekne. Máme asi 30 minút do konca diskusie. Rád by som otvoril ešte jednu tému. Pán Sulík, boli ste 5 rokov vo vláde a ste zrujnovali za tých 5 rokov verejné financie a teraz nás poučujete, ako to máme robiť. No tak ja vás poučujem o tom, ako by ste, lebo ja viem o tých daňach viac ako vy, pán Fico, som robil daňovú reformu. Ale ste zrujnovali verejné financie, opakujem ešte raz. Pán Fico, pozrite si. Vy ste pripustili korupciu, ktorá rozoštvala celú spoločnosť. Jasne. Tak začnite sa nad tým zamýšľať. My nemáme ranč. O tých daňach viem viac ako vy. Dobre, pán, dobre, ďakujem veľmi pekne. O tých neviem, daňach jednoducho... Pán Pellegrini má ranč? Môžem to rozprávať, prosím vás pekne.
že tie dane nehľadia na to, že kto je, že teraz tu sociálna demokracia a ide rozdávať. Dane sú pod prísnymi ekonomickými pravidlami. Pozrite si, ako rástlo HDP po zavedení rovnej dane. Tá bola od 2004. Sme veľmi už ekonomicky odborní, pán Sulík. Narast bol 5%, aby z toho naši diváci, čitatelia niečo mali. Potom bol 8% a posledná veta končím. V 2007 roku, pán Fico, vy ste mali vďaka mojim reformám 10% rast HDP. Vy ste dostali plnú špajzu. Dobre, páni, zmením tému. Ďakujem, pán Sulík. Zmením tému teraz, pán Kolár, vás sa opýtam, pretože kultúrno-etické témy, máme, hovorím, asi 30 minút, sú možno pre niekoho nie veľmi dôležitá, pre niekoho dôležitá téma, pre Progresívne Slovensko určite dôležitá téma a je to téma, ktorá aj polarizuje spoločnosť. A ja by som to neotvoril, keby pán Majerský v televízii Markíza nepovedal. Áno, poďme riešiť, kto si čo kupuje, aký má majetok, pretože to je teraz dôležité riešiť, keď sme na debate, kde sa má riešiť to ohľadom ľudí. Ohľadom toho, čo chcú robiť. Takže LGBTI sú pliaga. Pán Krajniak to denníku len potvrdil. Pán Kolár sú pliagou? Ja by som len nakrátko ešte zareagoval. Už mi nechoďte do ekonomiky, Kaštiel, prosím vás. Nie, Kaštiel Hubicia mám 20 rokov. Pán Danko, na rozdiel od vás som bol úspešný v živote. Tak. No. Úspešný. Ale teraz ste si ho opravili, som zvedavý, z akých peňazí. Za financie, pán Rádia a no, hôr. Tak, takže ešte raz, na rozdiel od vás som bol úspešný, kľudne mi závite ďalej. Takže, teraz, čo sa týka priama LGBT? Čo sa teraz týka toho LGBT? Pozrite sa. Nie je to toho LGBT. LGBT nie je vec, sú to ľudia. Krajniak len povedal jednu vec, že keď už niečo povedal pán Majerský, už mal držať tú lajnu a nie, takto sa úplne detský začal ospravedlňovať. Áno, je veľmi zlé, keď povie niekto na konkrétne, a teraz hovorím o pánom Majerskom, na konkrétneho človeka, nikto nemôže za to, ako sa narodí. Takže o tomto sa nebavme. To je proste, to bola zlá... On súhlasil s tým tvrdením, pán Krajniak. Ja budem parafrázovať, že jemu by to nemal... Pozreli ste si, tak ma nechajte hovoriť, ja vám to poviem ešte raz, lebo vidím, že ste si to dobre nepozreli. On nepovedal, Milan Krajniak, že to isté, čo povedal pán Majerský. Milan Krajniak povedal, že problém je tak... Áno, ja som celebrita, Šopále Gadela, a všetci mi závidíte. Ja mám to, čo vy nikdy mať nebudete, a to sú peniaze. Tak ako fašizmus, tak ako komunizmus, tak aj táto ideológia, ktorá sa nám vkráda do školských lavíc, do materských škôlok, ktorá proste, táto spoločnosť ešte nie je, my sme veľmi ešte konzervatívna spoločnosť, my nie sme ešte pripravení na také zmeny, ktoré proste sa dejú možno v Amerike, alebo ja neviem kde, kde tu nám máme neviem koľko 70... No, v Amerike sú to veľmi pripravení s tým glokom v ruke a s protistrelnou vestou. Oni sú na to úplne pripravení, oni tak posielajú svoje deti do škôl. Oni tam sú pripravení, lebo keď ma tam má niekto v lajku, tak už tak nemá. Pohlaví, kde tunak majú niektoré strany v programe, že tunak menštrujú ľudia, ale nie ženy. Rozumiete ma? Ja som ešte nevidel rodiť chlapa pri všetkej úcte. To znamená, že ešte raz, skúsme byť normálni a netlačiť na pilu. To je celé. A dostáva to do škôl. Toto je proste pre aj Milana Krajniaka veľký problém. Áno, ďakujem pekne, že ste to vysvetlili. Toto treba ešte podržať. Nemôžeme to proste tu na pár ľudí proste takouto ideológiou pustiť medzi tie školské lavice a materské školy. Tieto voľby alebo táto predvolená kampaň hovorí o akýsi buď progresívnych alebo konzervatívnych hodnotách, čo je lepšie pre slovenskú spoločnosť po voľbách. Pán Pellegrini, vy ste dlhšie nerozprávali. Čo si myslíte teda? Vás dlhodobo spájali práve s Progresívnym Slovenskom, že by ste si vedeli predstaviť spoluprácu, tak nám to vysvetlite. Tak. Tí, čo ma spájali s pánom Šimečkom, niektorí aj sedia tu. Oni to rozprávali, ja som to nikdy nepovedal. Nie, je to veľmi smutné. Musím teraz trošku vážnejšie, aj keď možno pred chvíľkou bolo trochu humoru. Vo vyspelej spoločnosti by takéto veci nemali byť predmetom volebnej kampane, pretože Slovensko má podstatne iné problémy, ako sú takéto kultúrne vojny alebo ideologický stret, pretože tí ľudia naozaj ťažko žijú. Mnohí mi rozprávajú, ako si nevedia dovoliť lieky, ak si kúpia normálne jedlo, alebo opačne. Naozaj majú problém, ako sa postarajú o zdravotne ťažko postihnuté dieťatko, lebo nemajú dostatočný príjem, alebo štát im neponúka pomoc, akú má. O tom to má byť kampaň. A nie o tom, ešte raz, a začal som to v úvode, či je niekto viac americký alebo proruský.
či je niekto viac konzervatívny alebo liberálny. Samozrejme, veď každý sa môže nejakým spôsobom vyznať zo svojej ideológie, ale viete, mne sa zdá, že to je niekedy až snaha odpútať pozornosť z reálnych problémov tejto krajiny a vniesť do volebnej kampane emócie, pretože samozrejme, emócie fungujú lepšie ako fakty alebo riešenie konkrétnych problémov. A ja musím ešte raz povedať, že je veľmi nebezpečné. A teraz netýka sa to len LGBTI, ale aj všetkých iných menšín podľa farby pleti, podľa výzoru, podľa zdravotného postihnutia a ja neviem čo všetko, náboženstva, aby politici z niekoho, to je jedno koho, označili, že sú pliaga ohrozením alebo rozvracajú túto spoločnosť, pretože pripomínam, tak sa začalo mnoho obrovských tragédií, ale obrovských tragédií v minulosti. A ja si myslím, že politici, ktorí by aspoň trošku chceli raz, možno raz na sklonku života zažiť názov, že ich budú volať aj štátnici, by mali veľmi, veľmi vážiť slová, ktoré použijú, hoď je kampaň, nekampaň, to nestojí za 0,5%, túto rozpoltenú, napätú spoločnosť ešte viacej napínať, ešte viacej vnášať neznášanlivosti. Ja neviem, na čo je to dobré. Ale je to istá skupina ľudí, ktorá si to zrejme chce zvýšiť svoje práva a privilegia v tejto spoločnosti. Dobre, ale tak to sa tiež vie robiť diskusiou kultivovanou a áno, môže sa to robiť postupne, veď dokonca minister Karas aj niečo priniesol, nakoniec to parlament podľa mňa aj mohol schváliť, ale sa nakoniec nešlo tak takým tým postupným krokom. Len si myslím, že sa tá téma otvára účelovo, viacej sa napína a ja myslím si, že vo všeobecnosti to iba zbytočne škodí spoločnosti napätiu a slúži to čisto teraz momentálne len na politické účely. Pán Šimečka, pochopiteľne vás sa musím opýtať, pretože vy máte ambíciu teda aj rušiť článok ústavy, že manželstvo je zväzok muža a ženy. Je to, pani Plaváko to povedala pred dvoma týždňami v tejto debate. Takto. Na svoje prekvapenie musím... Čiže kvôli inflácii rastuje sebevraždy, ne? Pretože poslednou dobou... Lebo ak napríklad niekedy v minulosti mali ľudia problém, nejak bola tá vojna alebo niečo také, tak teraz ľudia začali bojovať akoby sami so sebou, že máme problém s tým mentálnym zdravím. A vplyvo na to strašne veľa vecí. To je strašne ťažká téma, no. Súhlasiť s pánom Pellegrinim? Ak som podala nejakú teraz blbosť, tak sorry, ale... No, pardon, ak som sa niekoho dotkla. Alebo niekto povie, že nesúhlasím. A to v tom, že kultúrna vojna by nemala byť predmetom predvolebnej kampane. A preto všetko, čo navrhujeme, čo máme v našom programe, nie je kultúrna vojna, to nie je ideológia, nie je LGBT ideológia, to je rovnosť. To je hodnota rovnosti, ktorú mimochodom garantuje Slovenská ústava a množstvo iných dokumentov, ktorých je Slovensko signatárom. A keď hovoríme o životných partnerstvách párov rovnakého pohlavia, tak nehovorím o ideológii, nehovorím o kultúrnej vojne, hovorím o konkrétnej pomoci, presne ako pán Pellegrini, konkrétnej pomoci konkrétnym ľuďom. A tých ľudí sú tisíce, 10 000 na Slovensku a možno je niekto aj z nich tu v tejto miestnosti, možno to teraz pozerajú, sú to možno voliť. Nikomu, ľudia, ktorí s tým nesúhlasia, tak im to na živote nezmení nič. Ale aj tak majú potrebu, alebo ich to proste sere, že ľudia, ktorí sú rovnakého pohlavia a majú sa radi, že prečo by oni mali mať manželstvo, že to je nehumánne a neviem čo ešte. Nech si to majú. Proste, keď chceme rovno, proste prečo by to nemohli mať? Prečo? Prečo? Nevidím absolútne dôvod, že prečo nie. Prečo by nemohli žiť tak, jak oni chcú. Neškodí to, alebo neublížilo by to nikomu. Voliči PS, môžu to byť voliči Smeru, alebo voliči Hlasu, alebo iných strán, aj KDH, ktorí dnes nemajú rovnaké práva ako väčšinová spoločnosť. Sú to naozaj ľudia, ktorých stretávame denne, v práci, v rodine a nemajú rovnaké práva. A to, čo my iba hovoríme, je, že prečo im tie práva nedať, nikoho iného
to neohrozí, nikomu to neublíži, nestojí to nič štátny rozpočet. My neber slova z úst. A zvýši sa tým dramaticky kvalita života veľkej časti našich spoluobčanov a napríklad už nebudú musieť odchádzať zo Slovenska, kde tu čelia diskriminácii, predsudkom a presne takým vyjadreniam, aké sme počuli. Koľko ľudí odišlo zo Slovenska? No, štatistiky máme, no, toľko ľudí, sú to 100 000, ale... 100 000 ľudí odišlo zo Slovenska? No celkovo, jasné, za posledné roky, celkovo. Pokiaľ ide o ľudí zo Slovenska, ktorí odišli kvôli tomuto, že sú napríklad príslušníci LGBTI menšiny, odišli kvôli tomu, tak na to štatistiky nie sú, pochopiteľne, lebo to nie je ani vec, ktorej sa ľudí chcete pýtať, ale vieme, že takí ľudia odchádzajú, lebo aj takých poznáme. A teraz nám ide iba o to, konkrétnym ľuďom pomôcť. A druhá vec, ešte ktorú treba povedať... tejto téme. Ak dovolíte, pán Šimečka, trošku ma rešpektujte, nekončíme s touto témou, ale aby predsa nebol to monolog. Krátko. Pán predsa neodpovedali ste na otázku, že či chcete meniť ústavu. Krásne ste hovorili, dlho ste hovorili. Povedal to pani Plaváková. Ale dobre, ja odpoviem. Odpovedali ste, tak odpoveď. To je prvá vec, ale ešte chcem dokončiť, však hneď budete, ja si nenechám hneď zobrať to slovo, pán Šimečka, doteraz ste hovorili. Od toho som tu. Dobre, ja. To znamená, že to ste na to neodpovedali, to je prvá vec. Druhá vec, preto aj my, Hnutie sme rodina, nemáme žiadne priority, ktoré by delili spoločnosť na kultúrno-etických otázkach. My máme u nás spoločne, teda v našej strane, máme zelenú kartu na všetky kultúrno-etické otázky, každý si môže hlasovať ako chce a malý zákaz predkladať naši poslanci akýkoľvek zákon, ktorý by polarizoval na takýchto kultúrno-etických otázkach. Ďakujem veľmi pekne. Krátko teda, ste za zrušenie toho článku? V našom predvolebnom programe, ktorý tak snáď sa zhodneme, je treba prečítať, kým nás začnú iní kritizovať. A ste za zrušenie toho článku? Sme za životné partnerstva a budeme, tam je to takto napísané, budeme hľadať podporu pre rozšírenie inštitútu manželstva pre všetky páry. Ďakujem veľmi pekne. A teraz my vieme, že to je v ústave. Počkajte, a keď sa nájde celospoločenská... Ja viem, že je to vaša top téma, ale dostaneme sa k tomu, nekončíme, máme ešte 23 minút, 18:07. Dodržíme isté poradie, pán Fico, pán Danko, potom pán Sulík, ako ste sa hlásili, nech sa páči. Vy ste boli proti istanbulskému dohovoru ako Smer SD veľmi výrazne v čase, keď to bolo aktuálne. Ja sa opriem o vystúpenie pána predsedu Hlasu, pretože on hovoril, že treba sa venovať iným témam. V poriadku, len pán predseda, pravdepodobne aj Hlas, sociálna demokracia, alebo Sme spoločne v strane európskych socialistov, bude v krátkom čase pod rovnakým tlakom, pod akým je Smer, sociálna demokracia. Radšej nechcem vedieť, aké to u nás bude po voľbách. Predsa nie je možné, že ja prídem na stranu európskych socialistov ako predseda vlády, rozprávam o zmene zákonníka práce, o nočnej práci, o príplatkoch a sa postavia nejaké fešandy, ani neviete, či to je muž alebo žena, a povedia, že viete čo, to nás nezaujíma. To nás nezaujíma. My budeme veriť, že ste socialista vtedy, keď pôjdete v Bratislave na čele pochodu homosexuálov. Vtedy som pochopil a povedal som, že my musíme sa od tohto odtiahnuť, pretože my sme neustále kritizovaní Bruselom a európskymi socialistami kvôli tomu, že ako ľavičiar, alebo ja som ľavičiar, nemáme tému číslo 1, túto tému. My ju nechceme mať. My sme preto slovenská sociálna demokracia. Tieto témy nás vôbec nezaujímajú, pretože sú mimo reality. To by sa nikdy nestalo. Čo sa to fakt stalo? Ja neviem, ale... Ľudia žijú úplne inými problémami ako takými. A ja som veľmi hrdý, keď sa už o tom bavíme, na to, že to bol Smer, slovenská sociálna demokracia, v čase, keď bol sám, myslím, vo vláde v rokoch 2012 až 2016, keď sme zakotvili do ústavy článok, ktorý hovorí o tom, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Od toho sa bude odvíjať všetko ostatné. Kto chce zakotviť čokoľvek iné, bude musieť zrušiť tento článok. A ja hovorím za Smer slovenskú sociálnu demokraciu, že nikdy. A plus opakujem aj to, že nezabúdajte, že tá ústava má nejakého ducha. V tej preambule niečo napísané. Ono to tak bolo, pretože ešte sme boli dosť, pretože roky predtým sme boli dosť hlúpi na to, aby sme riešili, že naozaj medzi nami sú tí, ktorí sa buď necítia, že sú ženou alebo mužom, a sú naopak, alebo sa narodili tak, že majú radi niečo iné, ale títo ľudia boli tak hlúpi, že takých ľudí, nechcem vedieť, jak dopadli, ale museli skrývať to, aký sú. A teraz sa dostali do doby, kedy to môžeš skrývať, ale nechceš, lebo ťa to týra ešte viacej, alebo ubližuje ti to ešte viacej, než to, že s tým pôjdeš na poruch a povieš, že som áno taký a taký. A
cítim sa tak, ako tak a mám rád to a to. A síce ľudia ťa za to nebudú mať radi, ale budeš, ale máš, ale už máš aj väčšiu podporu v tom, ale zase sú aj ľudia, ktorí to proste fakt odsudzujú. No a proste, už neviem, aká bola moja myšlienka na začiatku. Takže preto vtedy bolo muž a žena, lebo ľudia si ani nechceli pripustiť, že hej, už chápem, ľudia si nechceli ani pripustiť to, že by, tak ako teraz, že by mohlo byť niečo iné. Písané. Ten svetlý cieľ... Pretože všetko iné je zlo v tomto prípade, čo on teraz hovorí. Je metód, sem neprišli pán Šimečka s troma záchodmi. Čiže nie je pravda, hej. Ozaj netošli. Dobre, vtedy... Je vždy. KDH sa vám to podarilo presadiť v ústave. Pán Danko, vy často varujete vo svojich vystúpeniach alebo prejavoch, prípadne na Facebooku, pred progresívnymi náladami vo vláde, že také, takúto vládu Slovensko nemôže mať. Nie sú to preexponované vyjadrenia? Nie je to predvolebná kampaň? Tí ľudia všetci čakajú, ako im pomôžeme. Z toho, že tu budem rozprávať o Paríž, sa tu nikto nenaje. Ja som presvedčený, že treba sa baviť o adresnej pomoci ľuďom, ale aj ľudia LGBT a inou orientáciou potrebujú pomoc. Potrebujú nahliadať do zdravotnej dokumentácie, potrebujú pomoc s dedickými konaniami, ale pre mňa ako predsedu SNS je hranica adopcia maloletých detí. To je pre mňa svätá vec. Ak uznáme zväzok osôb rovnakého pohlavia, budeme musieť ako Rakúšania uznať adopcie maloletých detí. A prečo nie? Takže radšej nech si to dieťa napríklad adoptuje, alebo má niekto, kto je alkoholík, alebo berie drogy, ale je to muž a žena, takže je to úplne v poriadku. Keď sa to náhodou stane a to dieťa je, tak pôjde to dieťa kvôli tomu, že jeho mama alebo otec sa o nich nedokázali postarať. Alebo prípadne proste, že to dieťa bude mať proste traumu a iné veci, ktoré sa s tým spájajú a radšej nech je to dieťa takto týrané od vlastných rodičov, v prípade, niektorých prípadoch, nie v každom, ale vieme, ak sa to deje, nech si zažíva takéto veci, než aby išlo, alebo sa narodilo do rodiny, napríklad dvoch mužov, alebo dvoch žien, kde by malo tú lásku a že by malo všetko, čo to dieťa potrebuje. Ale radšej zostaneme pri tom, že nech to má proste klasická slovenská rodina, kde muž bije svoju ženu, lebo mu nenavarila guláš. A, no, a alkoholíka. Deti, a tam ja vidím hranicu, ale sú to šikovní ľudia, sú novinári, sú v rôznych profesiách a patrí im úcta za ich prácu, ktorú... Skvelým príkladom je Dva tátové, to je český kanál dvoch mužov, ktorí spolu sú a majú dve krásne dcerky a normálne aj ja im zavidím týmto dievčatám, aký majú úžasný život. Podvádzajú pre spoločnosť a takisto ku každému človeku, ktorý má akúkoľvek farbu pleti. Akože, nie že úžasný, akože neviem čo, ale proste majú všetko tí dievčatá, čo potrebujú. Ale pokiaľ títo ľudia sa budú tváriť ako majoritní, pokiaľ ja sa tu budem mať báť povedať svoj názor, alebo ako pán Šimečka pripravuje novelu trestného zákona Progresívne Slovensko, že ak poviem o niekom s tou orientáciou niečo nesprávne, ako som raz povedal o pani Nikolsonovej, ja musel som ísť vypovedať na špeciálnu prokuratúru, tak jednoducho proti tomu bojovať budem, pretože ak sa mám báť dneska vyjadriť svoj názor, tak o čom je demokracia? Pani Nikolsonová, je to uzavreté mimochodom? Lebo to tak vyšumelo z médií. Viete, traja prokurátori sa ma pýtali, ako som tú cigánočku myslel. Ja som povedal, že je to malá klamárka, ale bol som obviňovaný z toho, že som ju raz... Ale je to vyriešené označil. Už teda. Viete, čo ja neviem, lebo tých trestných oznámení bolo X, ale ešte raz sa vrátim k tej podstate. Jednoducho 3 roky chaosu, treba reálnu vládu, ktorá bude počúvať podnikateľov, bude viesť sociálny dialog, obnoví tripartitu, odborové zväzy, bude počúvať problémy ľudí. Dobre, sociálnu oblasť, prepáčte, sme ho zavreli, pán Danko. A žúrky v Dubaji,
a dobre, tak sme Matoviča. Druhý raz pri Dubaji. Ďakujem pekne. To je podstata politiky, kam sa politika dostala. Vy od roku 2008 kontinuálne máte ku gay, respektíve LGBTI plus komunite, máte v vašom programe. Zatiaľ sa vám ale nič z toho nepodarilo presadiť. To nie je úplne pravda, nejaké drobnosti. Ono to tak postupne ide, ten vývoj, a v podstate ide o to naozaj zrovnoprávniť aj homosexuálnych ľudí. My máme v programe, že sme zaregistrované partnerstva, ale predsa len v tých požiadavkách si myslím, že sme triezvejší ako progresívne Slovensko, lebo viete, pán Šimečka, vy poviete, že nechcete polarizovať a potom si napíšete, že chcete do sebe manželstvo, čo predpokladá zmenu ústavy, a to by bola zrejme veľká polarizácia. Prečo nie? Ale je to 100 krát lepšie, než to je teraz, dúfam. Registrované partnerstva síce pre nás nebudú nejako, že červenou čiarou, ale určite budeme trvať na tom a bude to naša silná podmienka. Mňa by zaujímalo, keby ten moderátor sa ich spýtal, že prečo by to mala byť hrozba, prečo sú hrozbou. Mienka, že tak poďme tak aspoň opäť nejaký ďalší krok urobiť a zlepšiť životné partnerstvo, život. Áno, o tom hovoríme. Áno, ale napríklad. Aj keď sa to nepodarí, tak aspoň napríklad riešme izolovanie, riešme problém s dedením alebo so zdravotnou dokumentáciou. Ďakujem, to je jedna vec. Ešte dovolte mi ešte jednu poznámku k pánovi Majerskému, lebo tým toto kolo začalo, ja som odvtedy ešte nemal slovo. Vidíte už, pozrite, štveť hoďka. No, tak k pánovi Majerskému chcem povedať, že je to voči nemu trochu nefér. No tak povedal niečo, čo nemal. Nejakým spôsobom sa vyjadril, že ho to mrzí, neviem presne, čo povedal. Niektorí písali, že nebolo to čisté ospravedlenie. To je jedno, skrka. Zaradil v tom spátečku, povedal, dobre, tak sorry, plus, mínus. A teraz z toho druhého tábora, že stále do neho kopú a kopú ohľadne tohto. Ja to nepovažujem za prístup, ktorý by teda mal byť nejaký, že chceme teda zmeniť tú rozoštvanú spoločnosť, lebo práve takéto veci zbytočne polarizujú. Všetko? Ale predstavte si, že áno. No. Dobre, ďakujem pekne. Máme asi 15 minút do konca diskusie. Budete môcť reagovať. Ak je nejaká divácka otázka tuto v sále AC Hotela Marriott, tak poprosím mikrofón, lebo to je posledný krát priestor pre vás, diváci, ktorí ste tu priamo. Poprosím k téme. Áno, dobre, chceme. Super, ďakujem. Chcel by som sa konkrétne spýtať buď pána Šimečku alebo pána Sulíka, v prípade, že by zostavovali vládu, či sú ochotní v koaličnej zmluve ustúpiť z týchto kultúrnych etických otázok, v prípade, že by to pomohlo situácii, že by vlastne tú vládu zostavili. Ďakujem, pán Šimečka. Ja v tomto dlhodobo konzistentne hovorím, že progresívne Slovensko si nedáva žiadne červené čiary. A nechcem to robiť ani v tomto prípade, ani v iných programových otázkach z princípu. Lebo si myslím, že keď sa teraz začneme vymedzovať navzájom voči sebe, či už voči SAS, alebo KDH, alebo iným stranám, možno priamo odpovedať, tak potom to zoberie nádej ľuďom, že sa nejaká prozápadná, proeurópska, demokratická vláda vôbec dá zložiť. A ste ochotní sa zbaviť, ako sa tam pýtal tej témy? Zároveň poviem, že podľa mňa liberáli za posledné roky. Prosím, môžeš si vymaxovať skill na to, aby si hovoril konkrétne. Len to stačí a budeš super politik. Veľakrát ustúpili a konzervatívne sily si presadili svoje a nechcem, aby sa to zopakovalo. Dobre, odpovede som sa nedočkal teda. Čo, vlastne aj to pán? Jasná odpoveď. No, tak vy nepovedali ste teda, či ste ochotní vzdať sa tejto témy, čo bola. Ja som povedal, že v tejto chvíli nebudem žiadne červené čiary kresliť, typu, že nebudeme vo vláde, keď tam bude toto, alebo budeme vláde len, keď budeme vo vláde iba, keď tam bude niečo iné. Naozaj toto nechávam na iných. Viete, ja myslím, že zle počujem, lebo... Čak, pán Sulík, vy ste už odpovedali. Prepáčte. Kolár nedostal otázku. Nie, len ja... Kolár nedostal otázku, ten kolár sa tam proste upchal, sa tam vopchal. Ja som bol pri tej debate, keď ste povedali, že máte červenú čiaru. To už bolo potom tá otázka. To povedal pán Majerský. Pozor, to povedal pán Majerský. Nie, aj vy, že proste vy budete najsilnejšia strana, budete diktovať, čo bude. To práve, že povedal pán Majerský, potom povedal, že fajka zhasla. Ja takúto politiku práve, že pred voľbami nerobím. Dobre, no, tak viacerých zaujala táto otázka, dobre, ale tak nech sa páči, takže, pán Sulík. My sa budeme snažiť, ak budeme vo vláde a teda v koalícii, budeme sa snažiť presadiť, pretlačiť tie registrované partnerstva, ale na tom koalícia nestroskotá. Ale každopádne platí náš skorší prísľub, že tak nejaké zlepšenie skúsme spoločne dosiahnuť pre týchto ľudí, ale koalícia na tom nestroskota, lebo to bola asi otázka. Čakaj, vy to pravidelne robíte ako Saska, nie? Napríklad v roku 2020 ste sa vzdali tejto témy.
No tak keď vidím, že hlavomúr neprerazí... No, takže vzali by ste sa. Áno. Dobre, super. Pán Fico chcel reagovať, je to naozaj dobrá asi zrejme otázka? Pán kolega, táto otázka má podstatne širší rozmer, pretože nastolujete atmosféru, že v spoločnosti sa dá vytvoriť vláda z absolútne rozdielných ideologických strán, len preto, aby sa napríklad k moci nedostala opozícia. Takto to samozrejme vnímame my. Ja vám garantujem jednu vec, že áno, je možnosť, aby po nasledujúcich parlamentných voľbách bola vytvorená široká vládna koalícia veľmi rôznorodých politických subjektov. Pán Šimečka, vy môžete hovoriť, že ustúpite KDH, či neustúpite z ničoho. Takže ak by ste boli spoločne v koalícii, lebo potom to nemáte to s kým iným urobiť. Keď to chcete zlepiť, tak to môžete len takto zlepiť. Pán kolega, my si musíme podať, či chceme stabilnú vládu, ktorá má schopnosť niečo pre túto krajinu urobiť, alebo zase chceme iba nejakú... Schopnosť pre túto krajinu urobiť? Ty myslí neurobiť to, že povolia manželstvo? Po vládu, to je ich schopnosť. Ktorá bude postavená len preto, aby najsilnejšie opozičné strany, ktoré dnes tu máme, nemohli zostaviť... Majú schopnosť urobiť to, čo nechcú, to, čo neubudú. To trvá. Vládnu koalíciu. Ja si myslím, že medzi stranami, ktoré zostavujú vládu, by mala byť nejaká miera blízkosti. Nemôžu byť takéto červené čiary. Ideme do obrovského rizika, ak vôbec špekulujeme na takýmto niečím, že urobíme za každú cenu zlepenie, stojí úplne jedno, čo bude. Prosím, napíšte si to, nám vychádzajú tie predikcie pomerne často. Ďakujem veľmi pekne. Napíšte si to, keď zlepia vládu. Ďakujem pekne. My si zoberieme minerálku a počkáme si rok a po roku je po celej vláde. Ja iba chcem povedať... Kvôli týmto otázkam, kultúrno-etickým otázkam. Takto. Neverím, že neexistuje možnosť spolupráce liberálov a konzervatívcov vo vláde, lebo je to relatívne bežné všade v Európskej únii. V Čechách vládne vláda, kde sú konzervatívci aj liberáli. Normálne to môže fungovať, akurát sa musia vedieť dohodnúť, akurát to nesmie byť o egách, nesmie to byť o vzájomných osobných konfliktoch, ako sme to videli tie posledné 3 roky. Dá sa to, lebo vidím, že všade v Európe a ako podpredseda Európskeho parlamentu je možné, aby to fungovalo. Neviem si predstaviť, prečo by na Slovensku niečo také nemohlo fungovať. A to si to mal stopnúť a povedať tak a nič už ďalej nehovoriť. Samozrejme, ale to predpokladá, že sa nebudeme vymedzovať týmto spôsobom ešte vôbec predtým, než sme si sadli za rokovací stôl a ešte predtým, než vôbec vieme, ktorá strana má aký mandát a tým pádom akú silu od voličov a legitimitu presadzovať. Možno by to chcel vedieť váš volič. Možno by to bolo korektné mu to povedať predtým ešte. Ja presne hovorím, aké sú naše priority, čo je náš program a poslednú vec, ktorú mu to dám, životné partnerstva, ale... Presne, yes, but actually no. Keď už na to príde a aj tie manželstvá, ktoré mimochodom v našom programe sú formulované, budeme hľadať podporu pre, čo už nemôže byť menej polarizačná formulácia než táto, ale to je dnes v mnohých členských krajinách Európskej únie životné partnerstvá skoro vo všetkých a dokonca sú to konzervatívne vlády často, napríklad vo Veľkej Británii, ktoré prijali manželstvá pre všetkých a nič také dramatické sa nestalo, nerozpadla sa tam tradičná kultúra a nikomu to neublížilo. Tak to ďakujem, tiež je dôležité, aby zaznelo. Ja by som, ak dovolíte, ten problém posunul, možno ešte máme posledných 10 minút aj do toho školstva, lebo aj, vy ste to tuším, pán Kolár, hovorili, že sú tu nejaké snahy dostať sa do školstva. Pán Pellegrini, dlhšie ste nerozprávali, aby ste mi potom nepovedali, že teda 15 minút iba sedíte. Ja sa nesťažujem. Ale ja budem veľmi konkrétny. Ministerstvo školstva koncom júna neschválilo učebnicu Sťahová sexuálna výchova 2, to bola tá sporná učebnica experimentálna, ktorá teda odkrývala mnoho vecí, ktoré doteraz neboli na slovenských školách, niektorí učitelia boli za, niektorí sa búrili, že takéto veci sa majú vyučovať na školách, ale vraj ministerstvo školstva to neschválilo. Čo si myslíte, stačí tá legislatíva alebo tie učebné osnovy, ako sú nastavené ešte z dôvod, keď my sme chodili do 7. ročníka biológie? Ja som zachytil, možno trošku zoširšia to povie. Ešte keď sa to nenaučí v škole, tak sa to naučí z internetu. Pretože už máme tak inteligentný internet, že jedno, že či to bude v škole alebo nie, pretože ten, kto chce, si to nájde. Či už na to vek má, alebo nie. Viem, že niektorí politici by radi úplne sexuálnu výchovu akúkoľvek zakázali na školách, alebo podmienili súhlasom rodičov. Ten informovaný súhlas bol v parlamente, áno. Neviem, či to je fakt potrebné, lebo ja si pamätám, že my sme mali sexuálnu výchovu na základnej škole už na druhom stupni. Ako to je ten 7. ročník a biológia. Myslím, že tam je to. A v čase, kedy dnes môže mladý človek alebo dieťa prísť k
materiálu, ktorý sa dotýka sexuality a rôznych iných vecí, môže prísť bez dozoru úplne samo na internete, pozerať veci, ktoré môžu zásadným vplyvom alebo zásadne aj vplývať na jeho duševný rozvoj, by práve bolo na mieste, aby radšej škola a niekto, kto je na to vzdelaný, aj v oblasti sexuálnej výchovy tie deti pripravil na ten život. Pretože čiže malo by sa Slovensko mať... posunúť ďalej, tam smerovala teraz už otázka. Ja nehovorím o obsahu, ja som tú publikáciu nevidel, ja neviem, o čom sa hovorí. O tej publikácii, ale všeobecne. Ale vo všeobecnosti som zachytil ako keby aj všeobecný odpor, že na našich školách by sexuálna výchova nemala byť. Ja si myslím, že v modernej spoločnosti a pri rizikách, ktoré prináša internet a rôzny materiál, ktorý môže dieťa získať bez dozoru rodiča k dispozícii a môže vážne poškodiť jeho vývoj, si myslím, že sexuálna výchova v primeranej, samozrejme však ako vedci povedia a tí, ktorí sa tomu rozumejú, nie politici, by na školách mala byť, aby deti sexuálne vzdelávali vzdelaní pedagógovia, ktorí na to sú školení a ktorí najlepšie vedia, čo pre dobrý a zdravý vývoj dieťaťa treba. Ak to budeme potláčať zo škôl a necháme to na svojvolu internetu a tie hrôzy, čo tam všetko môžete nájsť, tak si nemyslím, že to prispeje k zdravému aj sexuálnemu akoby rozvoju našej mladej generácie. Ešte nechajme pána Danka zareagovať, pretože vám patril rezort školstva v tom minulom volebnom období. Nechcite, lebo poviem, že niektorí aj tu bojím sa vás niečo opýtať. Sexuálnu výchovu, ale v každom prípade sexuálna výchova je dôležitá, samozrejme, náuka aj v cigánskych osadách, kde proste majú viacej deti nezodpovedne, neadresne, proste len preto, však oni tam, aby mali peniaze z toho. Aby mali väčšie príjmy a samozrejme, že sú aj iní medzi nami, ale prejdem k úplne vážnej veci. Pre mňa, odľahčujem to, pretože je piatok a nechceme tu pôsobiť ako oblekoví fanáci. Skúste o tých školách, prosím vás, či by sa mali tie osnovy meniť. V každom prípade, školstvo potrebuje reformu, ale zásadnú. My sa musíme baviť o... Áno, potrebuje reformu, nie len v sexuálnej výchove, ale o všetkom. Vrátení, vyplácaní platov cez obce a mesta. To sú reformy. My sa potrebujeme baviť o investícii do škôl, pretože tu žijeme z husákových škôl. Ja som včera rokoval s odborármi zo odborárov škôl, kedy sme konštatovali najväčší nárast platov pre učiteľov, ale to nie je dostačujúce. A zúžiť... Ani nepotrebujú učiteľia platy, ale zmeniť techniku a celkovo všetko v učení a v školách a všetko. Takže som rada, že tí učiteľia budú mať platy. Akože nehovorím, že by im nemali dávať. Zaslúžia si za to, jak dnešné deti sú. Ale celkovo celá technika a všetko by sa malo zlepšiť, vylepšiť a zjednodušiť zároveň. Lebo... Tak no. Problém školstva len na sexuálnu výchovu je plytké. Je plytké a smiešné, ale v každom prípade učebné osnovy nám ušli. Ja keď pozerám, že ako sa učia deti mnohé veci o histórii Spojených štátov a nevedia nič o slovenskej histórii, keď sa učia mnohé veci, ktoré podľa mňa by mohli opomenúť, ale mali by ich viac školy pripravovať do života, aby vedeli, čo je to finančná gramotnosť, ako sa zodpovedne správať v živote. To sú témy, o ktorých sa treba baviť a určite netreba... Zase, keď to bude všetko cez PC, už nie zo začiatku, tak ti to môže strašne vplývať na zdravie toho dieťaťa, lebo problémy so zrakom, problémy s tým, že nebude chcieť cvičiť, čiže keby alebo chodiť von, tak lebo si už začne vytvárať tú závislosť na tom PC, tak by mali zlepšiť telesnú, potom aj popri tom učení sa na to cez ten počítač, tak zlepšiť aj prečo je pohyb dôležitý pre zdravie. Treba túto tému ani zosmiešňovať. Napriek tomu ja sa vrátim k tej podstate. Ľudia sa z takýchto tém nenajdia. Tou hlavnou témou je stabilná vláda, reformy, vízia, ako ďalej so Slovenskom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ako, pán Danko, opäť ako sa vraciete k tomu, čo ste viackrát povedali. Dobre, pán Kolár, nech sa páči. Pozrite sa, samozrejme, že my sme proti tej učebnici, tá bola, myslím, že už trošku mimo misu. Rovnako súhlasím, že norma zdravú sexuálnu výchovu treba, tak ako sme predtým mali v tých osnovách. Áno, nehovorím, že nemať vôbec, ale k tomu i naučiť, že prečo je dôležité ten pohyb, aby si potom nemal 90% svojho času že budeš na PC a 10% z toho staneš sa najesť a na veckom. No a v tom 7. ročníku to nie je problém. Mali by sa posilniť aj zdravotníctvo, hlavne psychiatriu a psychológiu. Lebo... Ja mlčím, lebo ja to robím, hej, takže ja nevlastním.
Ja vlastne nemôžem kecať o tom, pretože na to je jedno. Veľa ľudí medzi nami má obsesie proste a jediný bod programu je Boris Kolár, ale to musí byť strašný komplex, ale určite sa to dá aj liešiť. Poďte k téme naspäť. Dobre, teraz sa vrátim ešte späť k týmto témam. Pozrite sa, my preto v Hnutí sme rodiny máme hlavné body programu garancia strechy nad hlavou, aby banky nebrali v hypotékach, keď teraz vstúpajú tie úroky, aby im nebrali tie byty. Máme napríklad férové ceny potravín za štátne ceny. To je proste presne toto, čo treba riešiť, lebo ceny potravín potrebujú aj príslušníci LGBT. Hodinu sme to riešili, pán Kolár. Počkajte, to nie je meeting predvolebný. Skúsme sa vrátiť tej témy, ktorú sme nastolili. Že my máme tak postavený program, aby sme nepolarizovali spoločnosť, aby sme ich nerozdelili. Absolútne súhlasím s tým, že mali sme prijať ten zákon, ktorý pripravil pán Karas, lebo by zlepšil tú situáciu, ale ešte raz, po týchto voľbách naozaj to bude treba vyskladať odprava doľava, to bude veľmi komplikované. A preto si myslím, že keď sú tí politici rozumní, tak by mali upustiť od týchto kultúrno-etických vojen, lebo každý sme na nejakej strane a potom sa nikdy nedohodneme. Ja si myslím, že aj tá strecha nad hlavou je aj pre jedných, aj pre druhých. Potraviny lacné sú aj pre jedných, aj pre druhých. Nízku cenu elektrickej energie potrebuje aj jeden, aj druhý. Tomuto sa venujme, buďme rozumní, ťahajme za jeden povraz a posuňme tú krajinu. Dobre, ďakujem. Progresívne Slovensko, aký má názor na túto tému a na možno zmenu učebných osnov v rámci sexuality? Ja tiež, priznám sa, nepoznám, neštudoval som túto konkrétnu publikáciu. Sú tam niektoré detaily, ja nechcem menovať, lebo sú tam také kontroverzné veci. A na úprimne neviem teda reagovať na jednotlivé pasáže. Ale principiálne môžem len súhlasiť, s tým aj čo to povedali moji predrečníci, v tom, že jednak už to aj máme na školách a je to súčasťou aj tej reformy, ktorá prebieha a myslím, že tak by to malo byť. V modernej spoločnosti by áno, aj školy mali dať deťom tento typ poznania. Aj preto, okrem mnohých iných vecí, okrem zdravia a zdravého vývoja, okrem iného aj preto, aby sa napríklad vedeli chrániť voči sexuálnym predátorom, aby vedeli rozpoznať, že čo už je za hranicou, kde si majú dávať pozor, a čo sa môže, čo sa nemôže. Aj to je mimochodom dôležitá súčasť toho. Čiže je to aj na ochranu tých detí. Raz im pustíš film v síti a oni už budú vedieť. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Páni, o 3 minúty končíme. Predátor? Ak dovolíte, končíme. Páni, končíme, lebo položím poslednú otázku. Viete, máte nejaké choroby, že arachnofóbia alebo klaustrofóbia. Niekedy sa dá tento problém tak prekonať, že proste zavrete sa s tými pavúkmi alebo pôjdete do toho výťahu. A ja myslím, že návrhne pánovi Dankovi, že sa k nemu nasťahuje na pár mesiacov, aby konečne prestal mať tento ťažký komplex. Dobre, vráťme sa. Borisko, môj zlatý, čo si teraz povedal? Povedz mi to znovu. Arachnofóbia. Položím poslednú otázku. Viete, máte nejaké choroby, že arachnofóbia alebo klaustrofóbia. Niekedy sa dá tento problém tak prekonať, že proste zavrete sa s tými pavúkmi alebo pôjdete do toho výťahu. A ja myslím, že návrhne pánovi Dankovi, že sa k nemu nasťahuje na pár mesiacov, aby konečne prestal mať tento ťažký komplex. Dobre, vrajme. Ani rád ste nespomenul. Teda spomenul, ale... Sa teda naspäť debate. Položím poslednú otázku všetkým vám, poprosím o stručné odpovede. Ste tu šiesti lídri relevantných politických strán, ktoré majú reálnu šancu dostať sa do parlamentu v voľbách 30. septembra. Kto v tejto miestnosti z vás šiestich je vám najbližší ako politický líder? Pán Danko. Najväčší post bude ten, ktorý povie, že ja sám. Zjavenejší vie Kolár. Môžete aj najzjavenejší. Potom je jeden týpek, volá sa Matovič, ktorý oklamal národ. A v tejto miestnosti, ktoré mám najbližší, tak ako relevantný politický partner. Najbližší viete, že ja som povedal, že nech si hovorí o Ficovi, kto chce, čo chce. Ja som takisto išiel do politiky, aby nevládol sám, ale v roku 2016 som sa veľa naučil a patrí čest smeru SD za to, že sme zodpovedne vládli aj s Maďarom, pretože radšej s Maďarom ako s bláznami, ktorí riadili štát posledné 3 roky. Dobre, ďakujem pekne. Takže pán Fico, pán Sulík. Tak náš, som to mnohokrát povedal, prirodzený partner. Máme tam 2/3 voličov, čiže náš partner je Progresívne Slovensko, ale naozaj závisí od toho, teda, že ako budú výsledky. Strašne hypotetická je táto debata.
Chcem ale reagovať na pána Fica, keď sa opýtam, kto vám je blízky ako partner. Ktorý teda povedal, že tí konzervatívci s tými liberálmi nikdy teda nebudú práve kvôli týmto témam môcť spoločne fungovať. Ale to nie sú protiklady. Protiklad liberála je autoritatívny človek a protiklad konzervatívca je chaotik. Preto si myslím, že aj z napríklad ja sa považujem za konzervatívneho liberála, viem, chápem, nie je na to čas, ale ja som presvedčený, že konzervatívni a liberáli spolu nemôžu spolupracovať. Minulé Sulik, ja sa považujem za konzervatívneho, to je slovo, konzervatívneho liberála. Kultivovaní ľudia dokážu, a preto si myslím, že aj protiklad konzervatívca je, protiklad liberála je autoritatívny človek a protiklad konzervatívca je chaotik. Preto si myslím, že aj napríklad ja sa považujem za konzervatívneho liberála, viem, chápem, nie je na to čas, ale ja som presvedčený, že kultivovaní ľudia dokážu spolu fungovať, aj keď majú iný svetonázor. To, čo bude extrémne dôležité, čo bude extrémne dôležité, je urobiť dobré dohody a tieto dodržiavať. Pripomeniem pánovi Ficovi výrok Pacta sunt servanda, to mám od vás, to som od vás prvýkrát počul. Dobre, toto, ďakujem pekne. Čiže Progresívne Slovensko, pán Kolár? Ja môžem povedať, že súhlasím s tým, že je úplne jedno, ľudia sú len dobrí alebo zlí. To znamená, že keď sa dohodneme a budú platiť dohody, tak nemusíme sa takto polarizovať. Ale keď už mám konkrétne odpovedať, mne je najbližší Peter Pellegrini a Richard Sulík. Ďakujem pekne za priamu odpoveď, pán Pellegrini. Dovolie, aby sme všetci súperi. Po prvom sa môžeme začať bratať. Bol taký, že čo prosím. Ale samozrejme, že mi budú bližší tí kolegovia, predsedovia strán, ktorí budú nejakým spôsobom rešpektovať alebo byť náchylní, akceptovať aj naše videnie sveta po voľbách, silného štátu, ktorý sa bude chrániť svoje územie pred migrantami, ktorý bude, sa zastane svojho národa, ktorý bude suverenným členom síce Európskej únie, NATO, ale bude vždy brániť aj národno-štátny záujem Slovenskej republiky. Priama otázka, radšej Smer ako PS? Tak keď by som mal momentálne porovnať program Smeru a program PS, tak z PS sa asi diametrálnejšie odlišujeme vo videní sveta. Ďakujem pekne, pán Šimečka. Tak ja nevyužijem ten záver na kampaňový message a odpoviem na otázku. Ďakujem. A asi by bolo neúctivé, aby som po tom, čo aj Richard Sulík povedal, Progresívne Slovensko, povedal niečo iné, takže pre nás je prirodzene, čo sa týka programov a ideovo z týchto strán, čo sú tu najbližšie. Ďakujem veľmi pekne, pán Fico. Mne logika veci káže, že stabilná vláda vyžaduje spoluprácu strán, ktoré sú si programovo blízke, preto som naďalej presvedčený a budem to opakovať stále, že po voľbách by si mali sadnúť predovšetkým Smer a Hlas a mali by hľadať nejaký prienik a mohol by to byť základ novej vládnej. No veď áno, preto si má sadnúť Smer a Hlas, lebo Hlas je od Smeru. Koalície a vyslovujem rovnako rešpekt k Andrejovi Dankovi, pretože naša spolupráca bola veľmi korektná v rokoch 2016 až 2020. Ďakujem veľmi pekne. Mojimi dnešnými hostiami plus 1 deň a plus 7 dní boli Robert Fico. To bolo trestné.